Dobrý večer, vážení spoluobčania, vážení poslanci, hostia. Otváram 27. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Konštatujem, že prítomných je 7 poslancov. Ospravedlnila sa magistra Lubica Uhrová a kolegyňa Jitka Kovárová. Zasadnutie obecného zastupiteľstva je označené schopné. Budeme sa riadiť podľa zverejneného programu zasadnutia, a to je poprvé otvorenie, po druhé kontrola plnenia uznesení a odpovede na dotyky poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, odpovede na dotyky poslancov obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva a názory a podnety obyvateľov obce, poštote zmena rozpočtu číslo 2 z roku 2021 a stanovisko hlavného kontrolóra v zmene rozpočtu číslo 2 z roku 2021. Po piate správa hlavného kontrolóra o výsledkoch kontrol za obdobie od 1.1.2021 do 30.6.2021. Po šieste návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2021 o určení výšky príspevku na čiastočnú náhradu nákladov v školských zariadeniach zriadených obcov obce Svätý Jur. Po 7. otvorení výstavovské obce a poslancom obecného zastupiteľstva, splnomocnenica občianskej iniciatívy proti zámeru plán likvidácie hnízka v DP v obci Svätý Jur. Po 8. pošta, žiadosť Petra Trnku o predĺženie nájomnej zmluvy na pozemok, žiadosť Rudolfa Vlka o predĺženie nájomnej zmluvy na pozemok, žiadosť Ľubomíra Macejka o predĺženie nájomnej zmluvy na pozemok, žiadosť futbalového klubu o poskytnutie do užívania obecného motorového vozidla Lada Niva. Po 9. rôzne, po 10. záver dávam hlasovať. To je za program, za tento program z dnešného zasadnutia. Všetkých 7 poslancov je za. Ďakujem. Ako som informovala poslancov mailom, poprosila by som o doplnenie programu. Zrušenie účtu v ČSOB banke. Bolo mi dnes oznámené teda, že potrebujeme to uznesením schválením poslancov. To je na doplnenie tohto programu. Navrhujem to do po bode 8. Návrh tohto uznesenia. Kto je za? Za je všetkých 7 poslancov. Dobre, čiže budeme sa riadiť týmto programom. Ďalej, obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Juraj schvaľuje za členov návrhovej komisie magistra Branislava Baláža a magistra Juraja Smolára. Kto je za, dávam hlasovať. Za je všetkých 7 poslancov, ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Juraj schvaľuje za overovateľov zápisnice pána Petra Vlka a Dušana Hudeca. Kto je za, dávam hlasovať. Všetkých 7 poslancov je za. Zapisovateľkou bude pani Martina Sikorová. Ďalej tu máme kontrolu plnenia uznesení. Uznesenie číslo 232 z roku 2020. Predloženie doplneného paspartu dopravy. To je splnené. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure žiadalo obecný úrad o predloženie doplneného paspartu dopravy. Dňa 6.7.2021 sme obdržali od okresného dopravného inšpektorátu policajného zboru v Senici súhlasné stanovisko s predloženým paspartom, ktorý je k dispozícii obecnému zastupiteľstvu k nahliadnutiu na obecnom úrade. Ďalej je tu uznesenie číslo 240 z roku 2020, vyjadrenie vlastníkov dotknutých pozemkov parcely číslo 121/1 a 123/1. To je toho času v evidencii, prebiehajú ďalej rokovania. Uznesenie číslo 267 z roku 2020, zrušenie uznesenia číslo 155 z roku 2020, odmena hlavnej kontrolórke. Toho času je nepodpísané v evidencii. Uznesenie bolo podané na riešenie na okresnú prokuratúru do Senice, zatiaľ sme neobdržali stanovisko. Uznesenie číslo
129 z roku 2021 a program rokovania obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schválilo program rokovania obecného zastupiteľstva v Borskom Svetom Jure konaného dňa 28.6. Uznesenie číslo 330 z roku 2021, doplnenie programu o bod dodatok číslo 2 k zmluve uzatvorené podľa paragrafu 20 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov o vykonávaní posudkovej činnosti pre určenie odkazanosti na sociálnu službu. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schválilo zaradenie do programu dodatok číslo 2. Uznesenie číslo 331 z roku 2021 schválenie členov návrhovej komisie. Obecné zastupiteľstvo schválilo za členov návrhovej komisie BC Ivetu Kolárovú a magistru Zuzanu Bernárovú. Uznesenie číslo 332 z roku 2021 schválenie overovateľov zápisnice. Obecné zastupiteľstvo schválilo za overovateľov zápisnice pána magistra Jozefa Baláža a Martu Brankovičovú. Uznesenie číslo 333 z roku 2021 kontrola plnenia uznesenia a odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávali uznesenia 232, 240 a 267 z roku 2020. Uznesenie číslo 334 z roku 2021 návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý pôrok 2021. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý pôrok 2021. Uznesenie číslo 335 z roku 2021 prerokovanie petície SOP Strelnici od doručovateľa Milana Čermáka, to je splnené. Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jur konštatovalo, že do podateľne obecného úradu v Borskom Jure bola doručená petícia SOP Strelnici. Petícia bola jedno zaevidovaná pod číslom 431 z roku 2021. Predmetná petícia bola prešetrená v zmysle príslušných ustanovení zákona číslo 85 z roku 1990 zbierky o petičnom práve v platnom znení. Petícia nemá také vecné nedostatky, ktoré by neumožnili jej prešetrenie a vybavenie. Po druhé, obecné zastupiteľstvo toto zobralo na vedomie. Petíciu za zablokovanie výstavby strelnice na stavbu zbrokových zbraní Kuše Luku v katastri obci a vyjadrilo podporu tejto petícii. Uznesenie číslo 336 roku 2021 prerokovanie petície. Petícia občanov a vlastníkov nehnuteľnosti z osad Húšky krajinky proti výstavbe strelnice pod spodnou hrádzou Studená voda. Splnené. Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jur konštatovalo, že do podateľne obecného úradu v Borskom Svätom Jure bola doručená petícia občanom a vlastníkom nehnuteľnosti z osad Húšky krajinky proti výstavbe strelnice pod spodnou hrádzou Studená voda. Petícia bola riadne zaevidovaná pod číslom 2807 z roku 2021. Predmetná petícia bola prešetrená v zmysle príslušných ustanovení zákona číslo 85 z roku 1990 zbierky o petičnom práve v platnom znení. Petícia nemá také vecné nedostatky, ktoré by neumožnili jej prešetrenie a vybavenie. Obecné zastupiteľstvo zobralo túto petíciu na vedomie a vyjadrilo jej podporu. Uznesenie číslo 337 z roku 2021 prerokovanie petície. Petícia obyvateľov a občanov osad Húšky proti snahám rozširovať intravilán za účelom výstavby splnené. Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jur konštatovalo, že do podateľne obecného úradu v Borskom Svätom Jure bola doručená petícia obyvateľov a občanov osad Húšky proti snahám rozširovať intravilán za účelom výstavby. Petícia bola riadne zaevidovaná pod číslom 2086 roku 2021. Predmetná petícia bola prešetrená v zmysle príslušných ustanovení zákona číslo 85 roku 1990 zbierky o petičnom práve v platnom znení. Obecné zastupiteľstvo zobralo túto petíciu na vedomie a vyjadrilo jej podporu. Uznesenie číslo 338 z roku 2021 zaradenie do programu dodatok číslo 2 k zmluve uzatvorené podľa paragrafu zákona podľa paragrafu 20a zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov o vykonávaní posudkovej činnosti pre určenie odkazanosti na sociálnu službu splnené. Obecné zastupiteľstvo Borskom Svätom Jure schválilo uzatvorenie dodatku číslo 2 k zmluve uzatvorenej
podľa paragrafu 20a zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení o vykonávaní posudkovej činnosti pre určenie odkazanosti na sociálnu službu. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Júli berie na vedomie Jure, berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 240 a 267 z roku 2020. Dávam hlasovať. Za je všetkých 7 poslancov. Ďalej bod 3, odpovede na dopyty obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, názory a podnety obyvateľov obce. Mám tu akurát dotazy za IBV pri ihrisku, čo sme teda snažili sa zistiť, či máme skolaudované siete, plyn, elektriku, vodu. Vraj máme, ale to ešte musíme overiť a zistiť. Ďalej je to bod 4, zmena rozpočtu číslo 2 z roku 2021 a stanovisko hlavného kontrolora k zmene rozpočtu číslo 2 z roku 2021. Poprosím pánu účtovníčku. Vážení poslanci, vážení občania, ide o druhú zmenu rozpočtu. Rozpočet bol prerokovaný na porade poslancov, kde som teda podrobne oboznámila so zmenami v rozpočte. Neviem, či teda ešte máte k tomu nejakú pripomienku. Bola tam ešte zapracovaná zmena na kapitole požiarna ochrana, a to bolo vlastne na položke udržba i na vlastné vybudovanie úrenia pomôcť 8000 eur. Toto bolo vlastne vykryté z kapitoly kultúrne služby, kde bola vyrečená položka interiérové vybavenie a bola upravená položka na kapitole stavebný úrad z pôvodných 10 000 na nulu. Čiže to sa vlastne rozpočet vyrovná príjmu. Takže ide o celkovú zmenu po výške 31 502 eur. Nie ide vlastne o navýšenie schodku rozpočtu, ide vlastne iba o navýšenie príjmov a o presun do výdavkových položkách v jednotlivých kapitolách. Pokiaľ teda ešte máte k tomu nejaké otázky, tak mi sa páči. No, alebo teda poprosím pána kontrolora o stanovisko prípadu, potom teda môžete ešte diskutovať. Ďakujem. A prečítam svoje stanovisko, ktoré bude predpokladám aj súčasťou potom. Prvýma. Vyhovujeme formality, vypustím. Začnem tu. Návrh rozpočtu bol spracovaný v požadovanej štruktúre a rozsahu. Bežný rozpočet bol schválený ako predvídateľný na rok 2020 a kapitálový rozpočet schodkový schodok kapitálového rozpočtu sa vyrovná z predvídateľného bežného rozpočtu a s minulými finančnými operácií. Návrh na úpravu rozpočtu číslo 2 z roku 2021 bol zverejnený spôsobom obvyklý na úradnej tabuli obce a na vedomom sídle obce. Pri spracovaní stanoviska som ukázal z posúdenia predloženého návrhu. Tam boli prehľadiska podľa metodického, tam to bolo členené na príjmovú výdavku, účasť na kapitálové výdavky, kapitálové výdavky, bežné príjmy, bežné výdavky a finančné operácie z vecného hľadiska. Tak som sa venoval, že tak, ako už bolo povedané, návrh na zmenu rozpočtu číslo 2 upravuje bežné príjmy celkovým navýšením, ktoré prišli podielové dane, príjem za výdobyté nerasty a transfer zo štátneho rozpočtu na školskú jedálne. Ten sa iba presunie. Bežné výdavky bude teda zmeny budú v bežných výdavkoch na položke výdavky verejnej správy, poistenie majetku, zvýšenie výdavkov o 530 eur,
je to v súvislosti s poistením projektu zlepšenia technického vybavenia učebných základných škôl a materských škôl, alebo si chcete predtým, aby mohla byť žiadosť posúdená a preplatené prostriedky bolo potrebné majetok poistiť, s tým sa rozpočte na rok 2021 nepočítalo. Vo verejnej správe je ďalšia položka penále za úhradu faktúry po termíne splatnosti o výške 604 eur. Je to neplánovaný výdavok v dôsledku nekonania štatúta obce, aby sa krátkopijovať, tak stanovenom hodne nezabezpečila, aby boli predložené potrebné doklady k projektu zlepšenia technického stavu. Ku kontrole na podklade toho sú obci potom schválené a vyplatené prostriedky na úhradu projektu. V súvislosti s uvedenou situáciou bol podaný aj podnet na prokuratúru v Senici na preverenie postupu štatutárneho orgánu. Čiže faktúru sme v termíne nesplatili a narastali nám tam penále a bolo to do výške 604 eur, s tým sa tiež nepočítalo, my boli na pláne na tento rok, tak z toho dôvodu sa to musí upraviť. Prekročená bola položka verejná zelená údržba priestorov až po 8000 eur. K navýšeniu výdavkov došlo v dôsledku nezabezpečenia kontroly pri schvaľovaní úhrad za faktúry, štatúta obce, Nogera Krátkopílová nekontrolovala, nezabezpečila kontrolu sledovania rozpočtových výdavkov na uvedené položke a po prekročení schváleného rozpočtu schvaľovala predsplácanie faktúr za dodanie tovaru a prác, ktoré neboli na rok 2021 rozpočtované. Nakoľko došlo teda k vyčerpaniu aj prekročení výdavkov na rozpočtovej položke a žiadne ďalšie prostriedky sa tam nenachádzajú, je potrebné sumu navýšiť ešte o 1500 eur na činnosti, ktoré by sa mohli ešte vyskytnúť do konca rozpočtového roka. Celkové navýšenie na úrovni je potrebné upraviť na sumu 9500 eur. Je tu kapitola byty, tu je vývoz odpadových vôd, tam je navýšenie o 7980 eur. K navýšeniu došlo v dôsledku zmenu dodávateľa vývozu odpadových vôd a došlo aj k zvýšeniu ceny za tieto služby. Zvýšenie výdavkov na tieto služby nebolo zahrnuté v plánovanom rozpočte na rok 2021. To isté sa týka vývozu odpadových vôd, navýšenie aj po 700 eur pre zdravotné stredisko, situácia rovnaká. V odpadovom hospodárstve sa bude navýšovať aj položky odpadové hospodárstvo, sa bude navýšovať položka bioodpad o 5000 eur. Od 1.1.2021 sa v odpadovom hospodárstve pre samosprávy rozšírila povinnosť triediť a zbierať kuchynský bioodpad, platí to aj pre jednotlivé domácnosti. V súvislosti s uvedenou povinnosťou bolo pre samosprávy na spustenie triedeného zberu prko ustanovené površné prechodné obdobie od 1.1.2021 do 30.6.2021, počas ktorého mali samosprávy zabezpečiť systém zberu a nakladania s týmto bežným rozložiteľným komunálnym odpadom. Nakoľko prostriedky na túto povinnosť rozpočte na rok 2021 rozpočtané neboli, je potrebné to urobiť teraz, lebo lehota uplynula a nemáme to zabezpečené. Odpadové nádoby, je tu ďalšia kapitola, položka teda navýšenie 8000 eur. Na podklade nového verejného obstarávania na vývoz odpadu, ktoré sa uskutočnilo 22.7.2021, bol vysúťažený nový systém vývozu odpadu, podstatou ktorého je váženie odpadu, teda odpadových nádob. Na základe toho je potrebné zjednotiť tých zberných nádob a vymeniť kovové nádoby na odpad, ktoré ešte majú niektoré domácnosti v obci za plastové. Následne je potrebné všetky nádoby očipovať. Pri zostavovaní rozpočtu na rok 2021 neboli tieto zmeny zapracované. Od 1.10. sa má spustiť. Má teda spustiť službu nový dodávateľ, preto je potrebné prostriedky z rozpočtu vyčleniť a tieto úkony urobiť stavebný úrad. Ja požiadna ochrana položka, údržba objektov, po, tu sa navyšuje o 8000, po ukončení rekonštrukcie hasičskej zbrojnice vyvstala potreba dobudovať kúrenie, ktoré v dôsledku zle vysúťažené a podpísané zmluvy nebolo v projekte zahrnuté a teda ani zapracované do rozpočtu na rok 2021 z dôvodu potreby zabezpečenia objektu na zimné obdobie, ktoré bude parkovať aj vozidla hasičského zboru a aby nedošlo k ich nefunkčeniu, je potrebné tieto prostriedky na dobudovanie kúrenia navýšiť teraz.
Teda kapitola kultúrnej služby, odtiaľ to budeme brať tých 4 tisíc, ako povedala pani učiteľnička. Tam to bolo plánované na kúpu zariadenia stoličiek do kultúrneho domu, to sa nerealizovalo, tak tieto prostriedky presunieme na vykrytie tých zvýšených výdavkov. Je tu kapitálový príjem, transfer na školstvo, jedále ide o navýšenie prostriedkov od štátu v súvislosti s nadobudnutím účinnosti novely zákona 544/2010 zákona zbierky zákonov, dotácie a posobnosti ministerstva práce, sociálnych a rodiny Slovenskej republiky, na základe novely zákona budú v školstvu roku 2021 realizované zmeny poskytovaní dotácie na stranu, zvyšuje sa suma dotácie na stranu na euro 30. Kapitálové výdavky, tu je ďalšia kapitola ochrana pred požiarmi a rekonštrukcia hasičskej zbrojnice, tam je navýšenie o 188 eur, bola ukončená rekonštrukcia hasičskej zbrojnice, po sumarizácii nákladov sa zistilo navýšenie výdavkov 188 eur, ktoré je potrebné zapracovať v roku 2021. Nárost teda do rozpočtu nebolo s nimi plánované na rok 2021 projektívy. Ďalej také zhrnutie v súvislosti s premenovaním podkladov. Predkladané zmeny rozpočtu číslo 2/2021 bolo zistené, že obrací iný úrad v priebehu rozpočtového roka nesleduje vývoj hospodárenia podľa schváleného rozpočtu a výdavkovej časti rozpočtu realizoval úhradu výdavkov skôr, ako bola úprava rozpočtu schválená, čo je v rozpore s zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Všetky výdavky na schválený rozpočet pre rok 2021 boli realizované po odsúhlasení štatutárom obce MŽR Krátochvíľovou. Vzhľadom k tomu došlo k porušeniu finančnej disciplíny a potrebné tento stav odstrániť úpravou rozpočtu. V zmysle platnej legislatívy je výdavok mimo schváleného rozpočtu okrem zákonného spôsobu použitia rezervného fondu porušením účelnosti, a to znamená porušenie finančnej disciplíny. Výdavky mimo schváleného rozpočtu obce musia prejsť najprv schvaľovacím procesom a následne môžu byť použité. Zodpovednosť za hospodárenie s verejnými prostriedkami a za vykonávanie finančnej kontroly má mysle zákona 523/2004 zbierky zákonov rozpočtových pravidlá verejnej správy orgán, štatutárny orgán, to je starosta obce. Kontrolná činnosť starostu je teda súčasťou jeho riadiacej činnosti aj povinnosť zabezpečiť, aby sa verejné prostriedky uvaľňovali iba v takej výške, aká zodpovedá rozsahu plnenia úloh zahrnutých v rozpočte subjektu verejnej správy. Je teda zjavné, že nebolo konané v súlade so zákonom rozpočtových pravidlá verejnej správy. Najmä paragraf 19 zákona 523/2004, ktorý definuje pravidlá rozpočtového hospodárenia, paragraf 51 zákona 523/2004, kde sú definované porušenia finančnej disciplíny. V rozpočte obce je možné počas rozpočtového roka vykonávať zmeny rozpočtu príjmov ako aj výdavkov a zmeny sa vykonávajú na základe prehodnotenia potreb výdavkov s ohľadom na naplňanie príjmov. Tento postup sa však nedodržiava. Vzhľadom na vzniknutú situáciu upozorňujem aj na skutočnosť, že obecný úrad doposiaľ nekonal žiadne kroky, aby zodpovedne pristupoval k naplneniu príjmovej časti schváleného rozpočtu pre rok 2021. Neboli vykonané žiadne kroky, ktoré by smerovali k predaju pozemkov na IBD pri futbalovom ihrisku. Nenaplňa sa tak príjmová časť schváleného rozpočtu v časti kapitálové príjmy, a to príjem z predaja pozemkov plánovaný do výšky 10 000 eur, ktoré v rozpočte chýbali. Úprava rozpočtu obce pre rok 2021 na príjmovej ako aj výdavkovej časti nevyhnutným krokom pre správne hospodárenie s prostriedkami obce podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Predkladaná úprava rozpočtu číslo 2/2021 sa bude realizovať navýšenia celkových bežných príjmov, a to navýšenia výnosu podielových daní, úhrady za vydobyté nerasty. Zvyšná časť sa uhrodí presunom rozpočtových prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu obce na rok 2021, to z nevyčerpaných prostriedkov určených na činnosť stavebného úradu vo výške 10 tisíc, ktorého činnosť spustená nebola, a spoločky kultúrne služby interiérové vybavenie vo výške 4 tisíc, kde boli plánované na kúpu tých stoličiek. Navrhované zmeny sú predložené na základe reálnych a nevyhnutných potrieb obce. Vzhľadom na vyššie uvedené skutočnosti a potrebu odstránenia stavu, ktorý nie je v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách verejnej správy, odporúčam poslancom obecného zastupiteľstva úpravu rozpočtu číslo 2/2021 schváliť v rozsahu, ako je návrh predložený. Ďakujem. Ďakujem pánu kontrolórovi za vyčerpávajúcu správu.
dáva do pozornosti. Obecné zastupiteľstvo v Horskom svetovým veď schvaluje zmenu rozpočtu číslo 2 z roku 2021. Dávam hlasovať. Zdržal sa. Takže 6 bolo za, 1 sa zdržal. Teraz sa... Počkejte toto. Obecné zastupiteľstvo v Horskom svetovým veď berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k zmene rozpočtu číslo 2 z roku 2021. Dávam hlasovať. Všetkých 7 poslancov je za. Môžeš ja by som mal teda jeden dotaz tomuto rozpočtu. Pán kontrolór tu hovoril o finančnej disciplíne, ktorá je taká, aká je. To znamená, že sa nakupovalo viacej, ako bolo zahrnuté v rozpočte. Konkrétne kúpili sme kosačku. Koľko stála tá kosačka? 4300 eur. 4300 eur, a kto schválil? Ja neviem, už bola kúpená. Keď som podpísala poverenie, zistila som, že kosačka je na obecnom úrade už v obci a už bolo s ním aj kosené. Predpokladám, že faktúru schválila pani Kratotýlova. Netuším. Alebo... A ďalšia vec, kupovalo sa niečo na hasičskú zbrojnicu? Nie, čo myslíš? Minulý týždeň prišiel balík na obecný úrad. Ja, nabíjačka, áno. Áno, nabíjačka za 80 eur na hasičské auto Iveco. 80 eur bolo schválené túto faktúru. Môžem ešte tam? No. Dotácia. Oni to vlastne dostali ako dotáciu, oni to vlastne čerpajú, ktorí chcú nabíjať. Na hasičskú zbrojnicu, áno? Áno, jasné. Ja chcem potom iba na to, čo spomínal pán kontrolór, že faktúry schvaľuje aj predpokladám pani Kratochvíľová, aj zástupkyňa. Lebo vedeme, kto nám v podstate schválil posačku. Toto máme už so zamestnancami aj s dohodármi vydiskutované. Po môjom príchode som si dala zavolať a povedala som, že takto spolupracovať asi nemá zmysel, čiže už bude pozorovať. Ja chcem podotknúť, aby bolo všetkým jasné, že v podstate tým, že pani starostka neuraduje napriek tomu, nám niekto schvaľuje faktúry, podpisuje mimo obecného úradu a mimo zástupkyne. Z toho vyplýva, že musíme robiť zmeny rozpočtu a hľadať financie v iných položkách, pretože sa najprv nakúpili veci za niekoľko tisíc eur a potom dodatočne sa žiada obecné zastupiteľstvo, aby sme schvaľovali zmenu rozpočtu. Na toto upozorňujeme neustále a neustále sa deje stále to isté. Najprv sa nakúpi a potom sa žiada sa zastupiteľstvo, aby sme schválili zmenu rozpočtu a prehazovali sumy z jednej položky do druhej. To bolo aj dôvod, prečo som sa vlastne zdržal pri zmene rozpočtu. Ďakujem. Ja som sa chcela spýtať, že ako to dopadlo s tou položkou, ktorá takisto bola schválená predtým, nakúpená spornejšie schválila a to bol dálkovač Kolodo Fontány, ktorý keď sme mali schvaľovať už bol na obci, že či už je teda nejak to poriešené. Vraj boli faktúry stornované a bolo to vrátené. Tak. Bol zákon, že nie je iba výsledný chvôr, ale ten tam musí byť tak výsledný, aby by táto výsledná patlo. A teraz sa ešte vrátilo pán Mikolánkovi, aby sa nám bol za úplne nejaký výsledný rozpiel. Tiež už boli faktúry na obecné úrade. Ale keď
Pretože bolo to bez objednávky a bez zmluvy a tým pádom som volala tomu pánovi a dohodli sme sa, že nám zaškolí jedného zamestnanca, čo mal aj teda v náplni práce pán Mračno, čiže dohodli sme sa, že pán Mračno bude zaškolený a bude sledovať to tajná vody. A neviem, teda mal sa ozvať minulý týždeň, neozval sa, čiže budem ho kontaktovať opäť. Tak koľko stala táto odružka tej kompány? Okolo 300-350 eur, že? Paušál sme zrušili, ten 50 eur, ten sme ho teda nezaplatili a to, čo boli práce, prísky, práca, čerpadlo, bolo aj zatopené a takto práce tam bol. Takže to sme si tiež vydiskutovali a povedali sme, že teda stačilo. Nebudeme platiť veci voľno, keď máme znátenú práce dohodára v tomto, takže dúfam, že to bude fungovať, uvidíme. Tomuto by som si ešte dovolil napovedať, že na začiatku roka poslanci tú fontánu neschvaľovali v tej prvej zmene rozpočtu, ja som to ani aj odporúčal. Finančná situácia obce nie je rušová a aj tu by som chcel povedať, že napriek tomu, že na začiatku roka to nebolo odsúhlasené, pani Krátochvíľová si to rozhodla počas PNK doma a rozhodla, že to bude realizovať. Zrealizovala to, nie sú tomu objednávky, nepreverila si mi, či na tej položke máme finančné prostriedky, rozhodla sa sama a tie činnosti aj na tej fontáne sa robia dvojne, tak jak povedala pani zástupkyňa. Máme na to človeka, ktorý sa mal dostarať, nestará sa a prekladcajú sa, alebo prekladajú sa faktúry druhého subjektu. Ja som už aj upozornil, poslal som aj pracovníkom obecného úradu. Veľa činností máme zdvojených, robí to niekto na dohodu a plus sa ešte vytvárajú na to faktúry. A za ďalšie, keď je zlá finančná situácia, si myslím, že by bolo hodné. Aj fontána, keď nepôjde, tak to sa na to ľudia vydržia. Myslím si, že sú vážnejšie tie úlohy, ktoré musí obec splniť ako to, či ide fontána, alebo nie ide fontána. Ďakujem. Ja by som ešte k tomu niečo, ak dovolíš. Asi si všimli, tak kolega Holúbek sa vzal poslaneckého mandátu a tým pádom vlastne zanikla finančná komisia. Do dnešného dňa finančná komisia v tomto kalendárnom roku nezasadla, pretože nemá šéfa. Jednoducho povedané. Ono nie, ona síce finančná komisia nerozhoduje, ale odporúča, alebo aspoň pomôže pri týchto finančných záležitostiach. Asi nám tá komisia nechýba, pravdepodobne. Takže zostávalo to, ale ja neviem na to potom. Hovorím, nerozhoduje, ale môže poradiť. Alebo posúdiť, či daná transakcia je účelná, alebo nie. Takže toto tiež neviem prečo. Toto zostalo takto. Či to bolo schválne, alebo ja neviem, neviem si to predstaviť, toto. Máme tam dve ekonomické inžinierky, takže asi tomu rozumiem. Len toľko, to je taká technická záležitosť. No. Ďakujem, nikto nechcel túto funkciu zobrať do dnešného dňa. Boli oslovené, ale nikto to nechcel zobrať, čiže neviem, či sa nájde nejaký dobrovoľný. Bola oslovená a neprijala to, povedala, že absolútne nehodí, takže nutiť človeka nevie, no. Čakáme na nejaké dobrovoľníka s radou poslancov. Je stále v zákone, že vedúci musí byť poslanec? Ešte to stále platí? To musí, áno. Predseda musí byť poslanec. Poradím vám, keby tá komisia sa zišla, tajným hlasovaním môžete zvoliť. Tak aj môžu poslanci sa rozhodnú niektorí, môžu sa to uplatniť aj v tej ekonomickej komisii finančnej, takže keby boli nejaké nezhody, dá sa to riešiť aj tajným hlasovaním. Ja. Na tej komisii, že si zasadnú a oni si tam zvolia toho predsedu, alebo vedúceho, hlavne môžu tam byť hlasovať tí, ktorí sú tí poslanci, nie? Tej komisii, myslím, že ich je tam viacej. O nich sa bude rozhodovať, keď to nikto nechce zobrať. Ne, situácia je vážna, ja to vidím. Problém je neustále každý deň na každom kroku, ale nejak sa pohľadu musíme, to je to zrečenie.
Dobre, ďakujem. Prejdeme k bodu 5. Správa hlavného kontrolóra o výsledkoch kontrol za obdobie od 1.1.2021 do 30.6.2021. Poprosím pána kontrolóra. Tak, ideme k tej správe. Spehnem to tak rýchlejšie, lebo niektoré veci boli prezentované, čo aj zverejnené. Je to v zmysle zákona, správu musím predkladať, aby som predložil. Takže je to za obdobie od 1.1. do 30.6.2021. Boli tam vykonaná kontrolná činnosť. To je kontrola zverejnených podkladov, pripomienku môjmu konaniu rozpočtu na roky 2021. Je to zverejnené. Išlo tam o to, že neboli vyhodnoté pripomienky občana. Zase to zverejnené sa to dá prečítať. Ďalšia kontrola nakladaná s majetkom obce kúpa asfaltovej zmesi, tiež tam bolo veľa problémov, to určite je v pamäti, že sa to skladuje, kade koho, kupuje sa to ako, kde a odváža sa to ako. Sú potom je tu správa z kontroly číslo 3/2021. Komplexná kontrola zmluvy dodávateľ na vývoz všetkého odpadu, to bolo tiež už zverejnené, veľa problémov, je to stále v štádiu riešenia aj na prokuratúre a polícii. Ďalšia kontrola bola, alebo prebieha ešte kontrola číslo 4/2021 pri dodržiavaní zásad hospodárenia s majetkom. Vzhľadom na závažnosť zistení pri kontrole týka sa o neoprávnený výrub lesa 9. vlastníkom bez správneho podkladu v časti týkajúcej sa možnosti zneužívania právomoci verejného činiteľa, porušovanie ochrany rastlín a živočíchov, porušovanie ochrany stromov a krov, prípadne tam môže sa jednoduchý krádež, som podal podnet na prokuratúru, je to riešenie aj polície. Uvidíme, čo bude ďalej, kontrolu stále vykonávam, bude na výsledok predložený. Piatá kontrola, dodržiavanie zásad hospodárenia s majetkom, uplatnenie pokuty voči obci za úhradu faktúry po lehote splatnosti. To je aj to, čo sme dávali teraz do rozpočtu, tam pri projekte zlepšenie technické vybavenia okolo učení v školskej knižnici a základnej škole v obci Dvorský Svätý Jur bol podaný podnet na preverenie tohoto postupu. Obecný úrad dostal teda tie penále do vyššie 603,20 € od firmy Uniknihy z dôvodu umeškania pri zaplatení faktúry. Zistené bolo, že starosta obce Dr. Kratochvíľová od 11.3.2021, kedy prijala faktúru za tovar do 19.4.2021, termín predloženia návrhu na zmenu rozpočtu do obecného zástupiteľstva nekonala a po dobu 5 týždňov až 4 dní nezabezpečila spracovanie zásadných podkladov ku kontrole projektu, aby obec mohla získať prostriedky na úhradu faktúr spojených s vyššie uvedeným projektom. Vzhľadom k uvedenému sa nestihli potrebné lehoty, obec dostala peniaze až po lehote splatnosti faktúr a firma Uniknihy si uplatnila tie penále. Čím bola obci spôsobená škoda vo výške 603,20 €. Táto pokuta bola uhradená z verejných prostriedkov, ktoré boli naložené nehospodárnym spôsobom a obec ich mohla využiť prospech občanov iným spôsobom. Výkon iných odborných činností boli správne spracované odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu, správa o kontrolnej činnosti, kontrola za rok 2020, stanovisko hlavného kontrola obce k návrhu na úpravu rozpočtu číslo 1 z roku 2021, predložený návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok roku 2021, predmet podnet na preverenie postupu vo veci upraznenia mandátu poslanca v obecnom zastupiteľstve priebeh voľbného obdobia. Sťažnosť proti uzneseniu vyšetrovateľa okresného riaditeľstva PZ v Senici vo veci náhrada platu za nevyčerpanú dovolenku starostu. Bolo tam vykonávanie metodickej činnosti pri príprave návrhu nového rokovacie projektu nových zásad hospodárenia. Ostatné činnosti, pravidelná účasť na zasadnutiach, termíny sú vypísané účasť na pracovných poradách. Ďalej tam je účasť na školeniach a okolom vzdelávaní. Tam som bol výkon kontrolnej činnosti v územnej samospráve v marec až apríl
potom hlavný kontrolor obce, praktický výkon kontrolnej činnosti v roku 2021 a úrad pre verejné obstarávanie, základy verejného obstarávania v kontexte kontroly. To bolo v máji. Takže to asi za to všetko. Ďakujem. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Bolskom svetom Jure v súlade s paragrafom 11 odsek 4 a paragraf 18 písmena F odsek 1 písmena D zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení z nej neskôrších predpisov verí na vedomie správu hlavného kontrolóra o výsledkoch kontrol za obdobie 1.1.2021 do 30.6.2021. Dávam hlasovať. Všetkých 7 poslancov je za. Ďakujem. Ďalej tu máme bod číslo 6, návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2021 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov školských zariadenia zriadených obcov Bolský Svätý Jur. Tam prišlo k zvýšeniu. Príspevku na euro 30. Obecné zastupiteľstvo v Bolskom svetom Jure schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2021 o určení vyšší príspevku na čiastočnú úhradu nákladov školských zariadení zriadených obcov Bolský svetý Jur. Dávam hlasovať. Všetkých 7 poslancov je za. Ďakujem. Bod číslo 7. Otvorenými starostské obce a poslancom obecného zastupiteľstva splnomocnenca občianskej iniciatívy proti zámeru plán likvidácie mníska VP v Bolský svätý Jur. K tomuto bolo zaslané na obecný úrad zložka spolumocnenica občianskej iniciatívy pána Černáka. Prečítam to zbežne, lebo je to dlhé. Vážená pani starostka, pani poslanci a poslankyne, zmysel zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení paragraf 3 odstavec 2 písmena D sami dol podpísaní občania obce obraciame na vás ako na orgán verejnej správy miestne a vecne príslušnému so svojím podnetom na prešetrenie a následné vydanie dodatočného jasného nesúhlasného stanoviska v zisťovacom konaní s týmto projektom už rozbehnutého podnikateľského zámeru firmy Ekobol vytravovanie našej obce na území bývalej tehelne. Vaša písomnosť číslo BSR 354 z roku 2021 vo veci plánu likvidácie hnízka v DP Bolský svätý Jur je nedostatočne odôvodnená a nevyplýva z nejasné nesúhlasné stanovisko našej obce s projektom likvidácie hnízka. Účelom malo byť zavedenie nerovnosti a ja potažba hliny v objekte miestnej tehelne hnízka s využitím privezených inertných stavebných odpadov na nákladných autách za podmienok všeobecného dodržania zákonov Slovenskej republiky podľa vypracovaného projektu. Domnievame sa, že tento zámer nesplňa základné kritériá viacerých právnych noriem platných na území Slovenskej republiky. K tomuto by som dodala ešte, že Obec dala nesúhlasné stanovisko na prevádzkovanie zariadenia na zber odpadov, to dala 20. mája v zastúpení pani Uhorovej ešte. To bolo na to zariadenie na drvenie betónu. A 7.7. sme podali odvolanie proti rozhodnutiu. Týmto podávame odvolanie proti rozhodnutiu, ktoré nám bolo doručené dňa 2.7. v navrhovanej činnosti plán likvidácie hnízka. Z následovných dôvodov vznikol by nekontrolovaný vývoz odpadu a nie je zárukaný v budúcnosti, že sa uvedená činnosť nebude opakovať. Predmetné nedostatky boli zistené aj pri kontrole číslo 3 z roku 2021 hlavného kontrolóra obce.
Nevysporiadanosť vlastníckych vzťahov na daných parcelách 14873/2 a 14855. Ďalej ohrozenie bezpečnosti občanov a cestnej premávky z dôvodu zvýšeného pohybu nákladných vozidiel v obci, prípadne v chatovej oblasti, ktorá susedí s KKO. Riziko poškodenia vozovky a súkromných nehnuteľností z dôvodu praskania nehnuteľností starších rodinných domov, riziko narušenia statiky vzhľadom na zvýšený pohyb vozidiel, celkové zhoršenie kvality života občanov v obci. Toto ešte tiež podala pani Uhrová. A potom sme podali ďalšie. Na základe vašej výzvy pod číslom OUSE-OSZP z roku 2021/005639-022 k navrhovanej činnosti plán likvidácie mníska v DP Borský Svätý Jur, ktorá nám bola doručená dňa 22.7. vám týmto zasielame vyjadrenie k obsahu podania a nesúhlasíme s navrhovanou činnosťou z následovných dôvodov. Predmetný projekt podstatnou mierou zasahuje do životného prostredia občanov obce, má viacero nedostatkov pochybnosti a sme presvedčení, že projekt má byť posudzovaný podľa zákona číslo 24 z roku 2006 zbierky zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie, preto žiadame o objektívne posúdenie projektu týmto zákonom. Má byť navážaný stavebný inertný odpad splňajúci normu výkopová zemina, zemina kamení do pochádzajúca zo železničných valov a spodku železničnej trate. A táto zemina kamenivo je striekaná, premorená jedovatým herbicidom Roundup. Chemický herbicidný postred je podľa bezpečnostného listu rakovinotvorný, ohrozuje faunu, flóru, povrchové spodné vody a vzhľadom uvedenému je nutné projekt posúdiť aj podľa zákona číslo 137 z roku 2010 zbierky zákonov o ovzduši, nakoľko je pravdepodobné životne nebezpečné odparovanie chemických látok do ovzdušia spôsobením slnečného žiarenia. V územnom pláne obce je priamom susedce skládky plánovaná výstavba rodinných domov a ľuďom môžu vzniknúť zdravotné problémy, zvýšené sú aj potenciálne rizika plynúce s používaním kontaminovanej vody na sprchovanie, kúpanie bazénom a púšťaním vodou zo studní. Dňa 17.8. nám prišlo odvolanie voči rozhodnutiu, predloženie zaslanej predkladacej správy z okresného úradu Senica odbor starostlivosti o životné prostredie. Bolo nám oznámené, že odvolanie obce Borský Svätý Jur a občianske iniciatívy, ktorú zastupuje pán Milan Čermák na dranách 504, splnili všetky predpísané náležitosti na začatie odvolacieho konania, boli podané účastníkmi konania v zákonom stanovenej lehote na príslušnom orgáne posudzovania vplyvov na životné prostredie, ktorý rozhodnutie vydal. Vzhľadom k tomu, že okresný úrad Senica štátna správa posudzovania vplyvov na životné prostredie podľa paragrafu 57 odsek 1 zákona číslo 71 z roku 1967 zbierky o správnom konaní znenie slovších zmien a doplnkov, nevyhovor odvolania účastníkom konania, predkladáme vám uvedené odvolanie spolu so spisovým materiálom a upovedomujeme o tom účastníkov konania. Toto sa doručilo okresnému úradu Trnava, odbor opravných prostriedkov Vanenského 2 Trnava. Čiže pochopili sme to tak, že bude odvolacie konanie v tejto situácii, čiže uvidíme, čo sa bude ďalej diať. Čiže ide to do Trnavy. Ďalej bod 8 pošta. Žiadosti, môžem poprosiť, dáme program a diskusiu úplne vážne. Dobre, dokončíme program zasadnutia. Dobre, ďakujem. Máme tu poštu. Máme? Aha, pardon. Obecné zastupiteľstvo, aha. Čiže obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie žiadosť plnomocnenca občianskej iniciatívy pána Milana Čermáka proti zámeru plán likvidácie hnízka v DP Borský Svätý Jur o verejné prečítanie občanom oporeného listu starostia poslancom na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Dávam hlasovať.
Všetkých 7 poslancov je za, ďakujem. Tak máme tu žiadosť pána Petra Trnku o predĺženie nájomnej zmluvy na pozemok. Dole podpísaný Peter Trnka, výkon Borský svätý Jur 736. Žiadam o predĺženie nájomnej zmluvy na pozemok v katastri obce Borský svätý Jur, číslo pozemku 14289. Pozemok užívaný v dlhšiu dobu podľa ustanovení nájomnej zmluvy a preto žiadam o predĺženie základné vybavenie vopred. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Božskom svätom Jure schvaľuje zámer prenechania majetku obce parcela číslo 14289 Orná pôda o výmere 2115 m² do nájmu žiadateľovi Petrovi Trnkovi, bytom Božský svätý Jur 736. Ide o prenájem podľa zákona číslo 138 z roku 1990 zbierky zákona o majetku obci, ustanovenie paragrafu 9 a odsek 9 písmena C. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že obec toho času pozemky dlhodobo nevyužíva, žiadateľ uviedol využívať pozemky na pestovanie poľnohospodárskych plodín a chov včiel a hydín. Vyššia nájomného je stanovená sumou 70 eur za hektár, čo predstavuje sumu vo výške 14,81 eur za rok. Dávam hlasovať. Všetkých 7 poslancov je za. Ďakujem. Ďalej tu máme žiadosť pána Rudolfa Ducha. Žiadosť o predĺženie prenájmu obecného pozemku. Žiadam o predĺženie prenájmu obecného pozemku parcely číslo 432/1, ktorý využívam na hospodársky účel. Za vybavenie mojej žiadosti vopred ďakujem. Obecné zastupiteľstvo Božskom svätom Jure schvaľuje zámer prenechania majetku obce parcela číslo 432/1 zastávaná plocha nádvoria v výmere 161 m² do nájmu žiadateľovi Rudolfovi Duchovi, bytom Borský Jur 267. Ide o prenájem podľa zákona číslo 138 z roku 1990 zbierky zákona o majetku obci, ustanovenie paragrafu 9 a odsek 9 písmena C. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že obec uvedený pozemok momentálne nevyužíva a žiadateľ uviedol využívať pozemok na hospodárske účely. Vyššia nájomného je stanovená sumou 70 eur za hektár, čo predstavuje sumu vo výške 14,81 eur za rok. Dávam hlasovať. Všetkých 7 poslancov je za. Ďakujem. Ďalej tu máme žiadosť pána Lubomíra Macejku. Dolu podpísaný je Lubomír Macejka, žiadam o predĺženie nájomnej zmluvy na pozemok LV 1493, parcela číslo 670/1, záhrada o výmere 529 m² a parcela číslo 670/2, záhrada o výmere 532 m², nachádzajúca sa za mojou záhradou. O tento pozemok sa od roku 1989 pravidelne starám. Tento pozemok využívam na pestovanie poľnohospodárskych plodín. Základné vybavenie ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Borskom svätom Jure schvaľuje zámer prenechania majetku obce parcela číslo 671 záhrada o výmere 529 m² a parcela číslo 670/2 záhrada o výmere 532 m² do nájmu žiadateľovi Lubomírovi Macejkovi, bytom Borský svätý Jur 382. Ide o prenájom podľa zákona číslo 138 z roku 1990 zbierky zákona o majetku obci, ustanovenie paragrafu 9 a odsek 9 písmena C. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že o uvedené pozemky sa pravidelne stará a žiadateľ uviedol využívať pozemok na pestovanie poľnohospodárskych plodín. Vyššia nájomného je stanovená sumou 70 eur za hektár, čo predstavuje sumu vo výške 14,81 eur za rok. Dávam hlasovať. Všetkých 7 poslancov je za, ďakujem. Ak by som mohol to povedať, môžem? Ja by som sa k tomu vyjadril, ja som mal k tomu výhradu aj na porade s poslancami. Tie prenájmy pozemkov, to je v poriadku, ale sú tam neprimerane nízke ceny za hektár, metre a tak ďalej.
obec si nemôže dovoliť takmer zadarmo, pomaly tie úkoly idú viac, jak to, čo za to vybere. Nie je tu nejaká cenová politika určená, ktorá by stanovila priemernú hodnotu, či už pozemkov, prenájom, predáj alebo niečo, to som si hovorili, že do novom roku sa to zmení, budem to dúfať, lebo obec tam, keď peniaze potrebuje, tak tiež mám výhradu aj k tomu uvádzanému dôvodu hodných osobitného zreteľa, nie je to ten dôvod, ale je taká zaužívaná klauzula ešte, keď tu bola pani Krátka-Krílová, obchádzala tým, čo mohla. Toto nie je dôvod hodný osobitného zreteľa a taktiež nie je dôvod hodný osobitného zreteľa to, že obec tej pozemky nevyužíva. To je jej chyba, chyba to nejaký plán alebo postup, ako by sa s tým dalo nakladať. Ďakujem. Ďakujem, aj pán prokurátor vtedy namietal, že vám máme dávať trhové ceny, pretože je to nehospodárne nakladanie s majetkom obce, čiže do budúcna si zastupiteľstvo sadneme a budeme musieť určiť nejaké tabulky. Ďalej tu máme žiadosť futbalového klubu. Vec poskytnutie do užívania obecné motorové vozidlo Lada Niva. Výbor futbalového klubu Borský Svätý Jur žiada obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jur o poskytnutie do dočasného užívania obecné motorové vozidlo Lada Niva bielej farby, ktoré obec už po dlhšiu dobu pre svoje potreby nevyužíva. Futbalový klub by vozidlo využíval na údržbu hlavnej hracej plochy počas futbalovej sezóny, je to naťahanie predvyšovacieho válca na trávu. Základné vybavenie vašej žiadosti vám opäť ďakujeme. Ja som si spojila s pánom Rybárom, že ako si to predstavuje. Pán Rybár povedal, že opravia si to, teda keď to bude pojazdné, to ešte nevieme, či to je v poriadku. Keď to bude pojazdné, opravia si to na svoje náklady, čiže opäť sa to nedá momentálne ani nemá ani euro. Tak si myslím, že namiesto toho, aby to stálo, tak bude aspoň garážované na miestnom ihrisku našom. Tak a navrhujem toto schváliť a vidieť to na poslancov. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaluje žiadosť o poskytnutie do dočasného užívania obecné motorové vozidlo Lada Niva bielej farby od žiadateľa. Futbalový klub Borský Svätý Jur žiadateľ uviedol, že by vozidlo využíval na údržbu hlavnej hracej plochy počas futbalovej sezóny a naťahanie predvyšovacieho válca na trávu. Dávam hlasovať, kto je za? Všetci poslanci boli za, všetci siedmi. Ďakujem. Môže vám toto ešte vstúpiť? Áno, nech sa páči. No to mám tiež trošku, kedy bude tam treba dobrú zmluvu dať za požičanie, lebo toto si to vyradené z premávky, to za prvé. A za druhé, takisto v obci absentuje nejaký predpis rezidentov, alebo nejaké usmernenie ohľadne využívania motorových vozidel v obci. Treba by ho spracovať, kde budú jasne stanovené podmienky, aby bol dodržaný zákon a pri zapožičiavaní motorového vozidla sa potom zaobchádzalo s každým žiadateľom rovnako. A v prípade sa určili podmienky, prípadne finančná náhrada alebo iné záležitosti. Tento predpis iba bol by veľmi dôležitý, lebo vysvetlil sa tu aj problém so služobnými motorovými vozidlami. Je v tom ľudovo povedané border, auto stojí zabezpečené, zaplatené, natankované, všetko pred úradom a preplácajú sa jazdy súkromnými vozidlami a ešte bez predchádzajúceho súhlasu štatutára obce. To proste je voza, takže toto zmluvu si dobre ošetrite. Ďakujem. Ďakujem, pánu kontrolárovi. Tu sa musí obecné zastupiteľstvo dohodnúť, čo s tými autami budeme robiť, pretože nemá zmysel, aby to piáčo stále zbytočne. Takže uvidíme, ale zase ho bude treba oceniť, aby sme vedeli. Ja som takový za to, aby sa to dalo do nejakej dražby a to dá viac. Musí to bude. A to je názor, že to sa. Ešte jednu pripomienku mám k tým schvaľovaným pozemkom. Sú tu občania, ktorí si dajú riadne žiadosť. Zaplatia za prenájom pozemku obecného. A potom sú to aj občania, ktorí si žiadnu žiadosť nedajú. Obecné pozemky využívajú neoprávnené, majú tam nahádzané kadečo. A to takisto plánujeme do budúcna riešiť. To je pravda, áno.
stalo sa to tam v niektorých prípadoch aj národným športom. Takže keďže teraz riešime existenčné problémy, tak ako náhle toto nejakým spôsobom stojíme, budeme sa venovať určite aj týmto veciam. A tí, ktorí neoprávnene využívajú obecné pozemky, budú určite oslovení. Týka aj hlavne opotovania nelegálneho hlavne, taký, to sa tu vyskytol taký ľudský folklór, že niekto si opotí, aby si pozemok alebo kúsok a do takýchto malých kúsok sa tieto pozemky privlastňujú, alebo si tam zloží drevo alebo čokoľvek, takže plánujeme riešiť aj toto a tie pozemky využívať nejaké hospodárne. Dobre, ďakujem. Ďalej tu máme bod zrušenie účtu v Česobe banke z dôvodu, že tento účet je tam asi cca od roku 2008 a platia sa tam iba poplatky za vedenie účtu a s týmto účtom sa roky nehybe. Čiže z môjho pohľadu ide o nehospodárne využívanie tohto účtu a preto navrhujem tento účet zrušiť. Potrebujem na to súhlas obecného zastupiteľstva a potom následne aj pani starostky. Uvidím, či sa to bude dať alebo nebude dať, to nechám na pani starostke, ale tieto prostriedky navrhujem presunúť následne do Prima banky, kde máme svoje účty, ktoré normálne používame. A do budúcna zriadení účet pre rezervný fond. Obecné zastupiteľstvo Bosnom Svetom Jure súhlasí so zrušením účtu číslo 10 28 75 78 5200 vedeného v Česobe banke a S z dôvodu nehospodárnosti vedenia účtu. To je za. Ďakujem. Všetkých 7 poslancov je za. Ešte mám k tomu dotaz, povedal sa nám zistiť, za akým účelom bol ten účet založený? Bolo mi povedané, že v minulých rokoch, asi zhruba pred vyše 10 rokmi, dostala pani starostka vraj nejakú ponuku, že má tam presunúť prostriedky, že tam budú lepšie úroky alebo čo. Ale tie prostriedky tam boli presunuté a odtedy som zavrela voda, nikto si nechom nič nerobil. Peniaze tam stáli a mesačne sa platili za vedenie účtu, čo ešte teda platíme. Tak som volala do Česobečky, ale to bolo v OTPčke, čiže teraz sa zlučuje OTP z Česobe, čiže tam nastalo také, že kedy, či by sa to dalo. Čiže dalo by sa to s mojim poverením, ale teda s podpisom pani starosti, lebo pani starosti je jediný disponent tohto účtu, čiže pani povedala, že pošle návrh zmluvy na zrušenie tohto účtu, tak uvidíme. Takže v podstate to sa presunulo nejaké peniaze na ten účet, ale v reálne to je státo, že nemáme úsledný. Tak, teraz nemáme peniaze, ja, ale tam sú. Platíme nejaký účet, nemáme peniaze, ktorých ideme. A to sa týkalo aj týchto účtov, čo sme zistili v Prima banke, že mohli sme využívať nejaké balíky služieb a tie sme nevyužívali a platili sme, dovolím si povedať, stovky eur za poplatky pre banky ročne. Čiže tieto účty potrebujeme preklopiť na balíkové účty, kde nebudeme platiť ani euro za vedenie účtu. Teraz za všetko platíme za príjem, za výdaj, za transakcie, za všetko sa platí. A teda dnes sme tam boli prvýkrát v banke, zajtra ideme opäť, to sú operácie, kde sa teda snažíme zefektívniť tieto účty pre našu obec, aby sa neplatili doslova stovky eur ročne to boli, čo sa platili zbytočne. To je typický príklad hospodárneho nakladania. Takže uvidíme, čo sa bude dať ďalej za bytno. Šanty odsumáky nie sú na tento účet, ja som nejaký veľký pročného, alebo niečo také? Nie, toto sú účty, s ktorými sa roky nič nerobilo. To sú asi tri v Prima banke a jeden v tej Česobečke. A tieto vlastne tie prostriedky dáme na ten náš bežný účet, ktorý používame a plus ešte do rezervného fondu. Čiže aby sme my zajtra chceme zriadiť rezervný fond zvlášť, pretože ho nemáme a keď tie prostriedky sú v jednom, tak potom sa to tak zvláštne míňa, že nie je prehľad, takže zajtra chceme zriadiť rezervný fond, do ktorého chceme z tej Česobečky dať, previesť tieto peniaze a potom tie z tých starých účtov tiež na účty, aby
aby teda bolo všetko tak, jak má byť. Tieto financie nám vlastne poskytol Fond národného majetku. Vlastne opäť vybudovala v troch etapách plynofikáciu, potom vybudovala elektrinu a plyn. A vlastne z Fondu národného majetku nám tieto peniaze vrátil. A kde to teda vrátil, tak sa záležil tento terminálny sklad. Bývalý starosta sa teda rozhodol, že tie peniaze budú viazané, že to bude taká záloha, aby sme nejaké teda financie mali, tak vždy, keď nám ten Fond národného majetku tie peniaze vrátil za vybudovanie tých energií, tak on vždy vyjadil takéto terminovanie vklad, takže to tam bolo celé blokované a nemohlo sa to použiť do nejakého bežného účetu. Takže z toho vyplýva, že my sme mali celé tie roky blokované na tomto účte peniaze? Na 4 roky čo? Na 4 roky čo sme mali blokované peniaze? No, tam tie úroky teda boli výhodné. Poplatky boli niekedy na jeden účet mesačne 50 eur, keďže tam boli zvýšené, boli transakcie a prijaté. Ale na tieto terminály nie sa zvyčne nevydal. Po aké súvisle je to? Ide o jeden terminál, ktorá vo výške 490 eur, 18 256 a 16 696 eur. Dobre, uvidíme, čo sa bude dať robiť. Ešte teda, keď ste chceli informáciu momentálne na bežnom účte, máme po prijatých financiách ministerstva financií výnosu dane a po úhrade faktúry za rekonštrukciu hospodárskej zdrojnice. Je tam dostatok 44 000, to sú financie, ktoré nám musia vydržať mesiace, to je jediný príjem na bežný pod obce. A aj teda čo, ja to sa nám podali preplatiť tie financie, tak ešte ideme rokovať do banky, tak to malo byť pre svoje, ako sa to No a ešte sa nám nahlásila kontrola na tento školský projekt, ktorý prídu v stredu, tí nám tiež držia zbytky peniaze, keďže to predfinancovanie nebolo takto vybavované, ako bolo, tak tiež tam máme ďalšie tri faktúry, ktoré sme my museli zaplatiť, ale oni nám držia peniaze, pokým neprebehne kontrola. Čiže tí prídu v stredu a slúbil mi pán z Budsky, že pokiaľ to dobre dopadne, že peniaze nám pustia. Takže aj na to budeme čakať. Toľko programu, všetko. Môžeme ísť do vdeleť rôzne, čiže diskusia. Nech sa páči najprv podľa rokovacieho poriadku poslanci, pokiaľ máte niečo. Nech sa páči. Nemáte nikto nič? Tak nech sa páči z občanov kľudne. Nech sa páči. Že odložky sa teda ani nevojdu, tak nemusíte
takové riešiť, neviem. Viem, že mám to aj z peniaze, ale ako čakať, že niekto tam sa voláme, alebo tam teraz niekoho auto, kde tam malé deti, tak kebyže sa môžete na tým zamyslieť a nejak na pomoc, alebo povedať mi, že čo mám robiť, za kým treba ísť, čo mám spísať, keď mám napísať. Poprosíme aspoň jednou vetou žiadať na obec, že teda v týchto miestach a najprv váš návrh riešenia a potom uvidíme s poslancami, na čom sa dohodneme. A dopravného inžiniera zase uvidíme, čo nám bude povolené tým miestam urobiť. Dobre, poprosíme o tú žiadosť, aby sme to mali aj tie samé, že? Dobre? Ešte na nás by spomalo, ako by sme sa snažili by spomalo, čo riešiu v obci už viackrát. Je to veľký problém, pretože nie všetky komunikácie patria obci a vždy sa k tomu musí vyjadriť ten dopravný inžinier a nie je to také jednoduché, aby sme si to predstavili, obvolali a veľmi priamo, lebo tých ulic, kde teda tí závodníci jazdia naozaj vyrovala a deti sa tam hýbu a je to nebezpečné, proste je to veľmi, ale nie je to také jednoduché. Takže snažíme sa v tom robiť nejaké postupy, ale je to také nebolo zvláte. Oni opäť tie retardéry, tiež má dve strany, áno, má to dve strany. Je to v ľuďoch, za volantom, predsa môžem prijaziť jeho vadu, prepačení. A nad nádru strany, dáte si vy pred svojom retardéry. No keď by to má zachrániť auto, čím bolo môj majúčok, tak áno. Dáte? Dáte, mám úplne. Lebo by nám ten nový niekto stal ten hromu zabíjel, lebo on proste... Nie, v princípe je to, že zvýši sa prašnosť. Takže budete mať možnosť sa doňho nahliadu. Chcem sa spýtať, minulosti to boli dotazy na prechody. Nakoľko tieto prechody boli zrušené a na mojej ceste bol prechod pre poštu. Nie je tam, bolo nám povedané z dôvodu rozhodnutia Prvnáctveho samozprávneho kraja, že je to v križovatke, teraz ak si na tým spomínam. Ja si myslím, že ten prechod by tam mal byť. Aj keď to pošta ďalej, nie samozrejme v križovatke, OK. Ale mňa nájsť nejaké riešenie, ale tam ľudia prechádzajú hore dole. A takisto viem, že aj minulosti bol dotaz prechodu pred kostolom. Tak sa chcem spýtať, či toto nám bolo zapracované, alebo respektíve do nejakú námietku. Áno, ten pastor tam máme, kľudne môžeme ho začať študovať teraz, hovorím, riešime existenčné problémy, príde aj na to. Ja sama som sa pýtala pani starostky, prečo bol tento prechod zrušený pri pošte, pretože aj intuitívne naši občania, takisto aj ja, ideme v domnení, že je tam prechod, ale tí vodiči, ktorí prechádzajú cez našu obec, nemajú šajnú, že tam bol niekedy prechod. Čiže nebolo tiež povedané, že to nesplňa nejaké smernice alebo normy. Pritom vidíme sami, keď ideme niekde po obciach, že všade sú tieto prechody, priechody a ešte sú aj novo namalované. Čiže neviem, čo bolo impulzom na zrušenie toho, ale môžeme to teraz zistovať. Môžeme sa opýtať, prečo došlo k zrušeniu a či by nebolo možné. Všade to nie bolo. Tak, presne. Nebolo zvláštne, že to bolo... A povedali, že tam sú zastávky, ale
ale je to dosť ďaleko od zastávok, čiže neviem, no. My sme laici, ale čo nám povie zase dopravný inžinier, pokiaľ by to bolo možné dať tam znovu taký, aby som bola zľudne za, aby sa to tam dalo. A pri tom kostole tiež to dáva logiku, keď je tam po omši asi väčšie množstvo ľudí zase na ceste, tak. No logiku dáva, že keď sú tam aj zastávky, tak z jednej zastávky, z jednej strany je nutné prejsť na druhú stranu. A takisto by som mala ešte dotaz k tomu predajnému miestu, takisto v križovatke. Je to stále hlásené pred budovou bývalého poštového úradu, ale neviem, či ste si niektorí uvedomili, že to miesto je takisto v strede križovatky. A tam, keď ma niekto zastaví, musí zastaviť buď na tej vedľajšej ceste od jednoty, keď tam zastaví auto a ide ďalšie auto, tak nevidí do križovatky, lebo tam niekto odstavené auto, lebo si myšiel na to. Presne, je tam chaos, jasne. Tiež som si to všimol. Takže poprosím, aby to nejak vyriešiť, lebo je to stále neprehľadné. Tie si myslím, takisto je to nebezpečné, tak ako to bol dôvod na to, že tam bol zrušený prechod. To je zase to, že zvykne železná Košová, čiže je to také centrum obce. Občania sú na to zvyknutí, čiže pokiaľ tam nebudú opäť vytvorené nejaké podmienky, aby boli aj občania v bezpečí, aj ten predávajúci, tak ako... No to práve nie je to, že by nejako na to spracované, to je ten problém. Tak to mám bolo ešte za pána Koníka, spracované si nejaké 95. roku. Toto miesto pred Poštovou Jarskou nepozné, to v križovatke, veľa sa tam zastaví, je to nebezpečné. Zdávne, že sme sa o tomto bavili, samozrejme bezodnosti a to vždy. A takisto aj toto prechody riešime, stále to isté dokola, prechody, zrkadla, značky, retardéry, ale nebolo to doteraz výkon, to by fakt skutočne začal riešiť, nebol záujem. Teraz veľko ťažko sme mali predsedať pasport, máme ho na obci, musíme ho naštudovať, takže dúfam, že sa tieto veci pomôžu. Dúfam, že ja. Ja by som sa chcel spýtať na pijanu. Pretože ulica 1. maja, pravá strana, keď je hore, tak vlastne my končíme záhradami a kúsok od nás je ten amat, nejakých 200 metrov. Chcete ten dolovací priestor, áno? Áno, takže teda dalo sa pod Trnavy, že bude nejaké dokovanie, prešetrenie. Každý deň chodím do práce cez Stonky a dnes sme si dali teda ten amat, že sme tam zatočili, pozrieť sa, ako teda rampa. Trampa je to oddelené, to je tam aj položené, že ako, tam si možno pocit to vyvieť z čokoľvek, keby ste to zmyslel, že tam vyvezie súdy nejaké písaný svoje, tak to tam vyvezie a proste zamokne zrejť, zamokne spodnú, že teraz čo s tým, vieš nám prvá, to povie, že čo s tým. Oni nemajú teraz ešte povolenie vôbec niečo na vláze. To bolo vtedy v úvodzovkách, to malo plána, keď tam bola jama, na ktorú majiteľ pozemku. Ja mám také informácie, že bola tedy tá jama, čo bola zatiahnutá, teraz už je zavedená. A tá jama mala slúžiť pre našich občanov na takéto drobné stavebné odpady. Takže z našich domácností, keď ste rekonštruovali kúpeľňu, alebo keď sa prerábalo, prestávalo, búralo sa samé sutiny a takéto, že občania to mohli voziť na furikoch a na vozíkoch. Taká vraj bola dohoda. Vraj majiteľ nerátal s tým, že sa to tak rýchlo zalezie, ono je to zavezené a už to nemáme prečo pána, má to iba majiteľa pozemku, neviem, či tam boli nejaké problémy alebo čo, to som len tak spočutia. Teraz sa bavíme o dolovacom priestore, kde sú ešte dole tie dve pivnice. Toto je ten problém, že my s tým nesúhlasíme. My rešpektujeme, že tieto dolovacie priestory sa zavážajú bioodpadom alebo týmto stavebným odpadom. Ale pokiaľ nevieme ako obec, nemáme záruku, že to, čo sa tam bude voziť, bude bezpečné, a bude to naozaj len, budú to naozaj len kamenivo sutiny, ktoré neobsahujú nejaké nebezpečné látky,
tak ako neviem si predstaviť, že to ten úrad povolí. Tak preto čakáme. Teraz sme radi teda, že sa to dáva do Trnavy, počkáme z toho, čo vznikne, ale neviem si dosť predstaviť, keď sa účastní konanie ako obec, a teda máme už aj občanskú iniciatívu, máme tam podpisy občanov, ktorí sú proti. Neviem si predstaviť, že by to schválili bez toho, aby nám dali nejakú možnosť kontroly toho odpadu. Lebo ako viete si predstaviť tie obrovské autá, čo tam budú voziť, keď to bude zaplaktované, my to nevieme naozaj zistiť, že čo sa tam narieza. Jamy tu boli, boli veľké, boli prázdne. Behom mesiaca neboli, auta chodili celú noc. Prečo to televízii? Prečo to doteraz nikto nevyšetruje? Načo tu máme ministerstvo životného prostredia, políciu, hygienu? Čo je s tých jamami? Sú tu rozprávky o tom. A teraz sa chcem spýtať, prečo tieto jamy musí zavážať cudzia firma? Prečo to nemôže byť tak, ako ste vyhovorili? My tu platíme drahé peniaze za odvoz, čistého domového odpadu, jedného pardon, stavebného odpadu. Teraz som také dať strechu 70, že som vedel voľať a nebolo mne. Prečo to my nemôžeme využívať? Prečo sa to nemôže oplodniť a tak ďalej, hej? Ďalšia vec k tomuto. Hovoríte o kontaminácii spodný vod a podobne. Ale nehnevajte sa, nechcem to povedať s rostom. My si tu sami štíníme do našich spodných vod. Čo je s kanalizáciou? Chodíte niekedy vonku sa prejsť? Tam sa môžete pozvracať do toho smradu, čo tam vozia hudby. Samozrejme, nikto tam nechce platiť 70 eur za odvoz na čističku. Viem, že sú projekty kanalizácie zaspávané. Kde je to? Fondy sú veľmi ľahko dostupné. Prečo ju tu nemáme? Teraz je dokonca výzva, sme zachytili takisto aj na čistiarne odpadový vod. Ale je momentálna finančná situácia nám to neumožňuje, keďže máme 5% spolúčasť, ale mali sme to veľmi pekne rozbehnuté. Prioritou našou bola čovka, bohužiaľ nevyšlo to, je to na dlhé lakte, ale budeme sa snažiť do budúcna, aby toto pokračovalo. Prepáčte, áno, máte pravdu, budeme sa snažiť, teraz nemáme. Pred rokom sme tiež nemali, pred dvoma rokom nemali, pred rokom nemali. Boli to fondy, ktoré dostala ten, čo nechcel. My sme sa na to vytečili. Ani sme nežiadali, projekty sú hotové. Potom, keď sme sa mali napojiť na čističku, zároveň sa plánalo, samozrejme, do nás bude potrebujúť sa napojili. Čiže vlastne, kalíme si to vlastných studní my sami a riešime teraz niečo, čo by mohlo byť. Je to správne, treba povedať, je to jasné. A druhá vec takú, sťažoval som sa už raz na krčnú nahajenie. Odsúhlasili ste to, zistili ste to opravne, pripracovala policia. Bola mi slúbená naprava, lebo proste o 4. ráno tam taký hovorece nikdy bude. Teraz sa to sobotu zase opakovalo. Sťažnosť bola písomná, odpovedali ste mi, teda nepríde, že sťažnosť je prijatá, že je oprávnená, ale sa to proste riešilo. Trvalo to 3 týždňa ako to zás. V sobotu o 4. ráno sa bol tam taký pendál, že tam tam sa boli poláre. Tak neviem, nechcem podnikať, nech si podniká, ale nie na úkor okolitých. To, že je obec dovolená otvorená do 4. dvora, na nech má. Ale máme tu aj zákon o rušení alternačnom prúde, ktorý obec ovplyvní nesmie, ani nemá právo. Ďakujem. Ďakujem, toto plne s vami súhlasím, neviem, či ako to bolo poriešené. Ale že či s tými, čo to mali na majeri, bol niekto rozprávať, alebo áno? No teraz nemohlo to bolo spôrť už nás. Ok, teraz sa to udialo opäť. Ja, že sa to riešilo pred mesiacom. Čiže, dobre, skúsim aj ja teraz si prehovoriť a uvidím, či sa to nepodarí. Ja teraz to hovorím. Teda, že toto zniží, že to upraví zrejme, teda toho vášho názoru, čo tam nestalo. Takže, tak všetko je teraz znova predvolané, môže sa môžem pristúpiť k tej
tam je výkon, nemá ochrana, keď ja to je to jedno, nepodnikám, tam je, keď sa spláva normálne človek. Ja som sa chcel ešte pokusiť odpovedať na niektoré veci. Najprv tá Jana. Je tam niekoľko pozemkov, jeden vlastní Zina 100 SRO, Litván 19 Zina. To sú vlastne tí, čo majú pozemky. Ďalší pozemok vlastní firma Ekobor SRO, Vyskievičová 2 Zákysava. Potom je tam ďalší pozemok, kde je tá Jana a tie slepy. To sú nevyskoriadané pozemky, tam je strašne moc majiteľov. Je tým, neviem koľko, strašne moc, jedný z nich je aj povedz. Pravdepodobne, mali sme to sledovanie pozemkov. Tento pozemok je záhadne nevyskoriadaný. Ako mnoho ďalších. Vrátanie kempu. Vrátanie kempu. Toto sa tu zavážalo. Bohužiaľ, rámku, ktorú ste spomínali, tam dal pán Kratov. A keď sme chceli vyvieť zopak, tak nám podáš hostinu. Reálne je to čierna skládka. Lebo nikdy to nefigurovalo, či v územnom pláne alebo niekde ako skládka. V podstate je to čierna skládka. V minulosti to bol ten zámer, si niekto pamätajú. Takisto to bola petícia, takisto sa to pozastavilo vtedy, čo malo to vie, že to len pozastavilo. A teraz to pokračuje. Po x rokov to pokračuje. To, že sa to dostalo poslancom až v apríli minulého roku, v apríli tohto roku, pýtam Userovský, to bolo niekoľko mesiacov predtým tá žiadosť. Keď starostka nešla nádovať, tak my v podstate ani neprídeme na to, že v podstate akú to nejde žiadosť, že takáto žiadosť nie. A žiadosť je bolo to, že pokiaľ sa to zemi jadrí, tomuto nedá negatívne stanovisko, automaticky sú považované za vládne. Takže my sme v poslednej chvíli zistili, že toto je na obci a zistili, že to len z toho dôvodu, čo sa chce šmarovať. Takže pomalu všetci môžete postaviť, či je boli záujmy tohto smetiska a ďalších vecí, takisto aj kempu, prečo zrovna tam nechci byť spojadné pozemky, prečo nechci byť spojadné pozemky zrovna tu v tej jame. To je ďalšie vec. V minulosti tam záhadne z tej strany ktorú sadol, sa naviezla aj nejaká taká hromada, aby sa tam nevyjazdili. Je to tam celé vlastne agátky, niekto nevie, že tam to je aj, a že tam nejaké skoty sú, ktorí sú pristahovaní a nevie, že tam je. Vy viete, ale niekto nevie. Ďalšia vec je, to sú v podstate otázky, ktoré sa mi takisto pýta. A na ktoré sme prišli, v hodine 12. sme poslali tieto odpovede na tieto úrady, ktoré si to žiadali. Dúfajme teda, že sa na to podarí zabrániť. Ale my sa v podstate snažíme prekaziť niečie záujmy, ktoré sme spomínali už viacejkrát. Takže na tejto obci, teraz ešte ďalšia vec, čo s tým v podstate súvisí, sú financie. Nám to v podstate hrozí, že my nedokážeme do konca roka prežiť verejné financie. Pritom už sme tu niekoľkokrát spomínali, máme rozpočet obecný milión a pol. A my z milión a pol nevieme hospodáriť tak, aby sme nielen investovali, či už do kanalizácie, čističky, napriek tomu, že tu boli projekty už hotové a plány, takisto my sme mali x stretnutí a mali sme všetko naplánované. A ja vám hovorím, že my keď sme pred dvomi rokmi začali už teraz a čistiť, čo to bolo stáť, tak to bolo nastavené. Znovu sme prekazali niečie plány, aby to tu nebolo. A nie, a boli tu, ja boli tu, boli tu určitá skupina ľudí, ale to bolo, že ma znovu obvinialo, to čo sa stalo, že na nikoho to točí. Je tu určitá skupina ľudí, ktorá sa priživovala na obecnom rozpočtu. Najhoršie na tom je to, že naozaj to konečné a záverečné slovo a podpis stále na jednej osobe, a to bol štatutár, a práve preto sú tam, kde sme. Práve preto sme tam, kde sme,
Už táto vláda to začína a končí. Nech sa ľudí stiažuje na poslancov, nestiažuje. My sme prestrihli, v podstate nám sa podarilo prestrihnúť tejto kohotnici kapadla, že ostrihli sme určitých ľudí od opresného rozpočtu. To sa nám podarilo. Sice sme sa snažili dozvedieť nejaké projekty, to sa nám nepodarilo, lebo to skončilo musarovský, ale každý si musí uvedomiť, že bez starostu to jednoducho nepôjde. My sme odkázaní spolupracovať obecné zastupiteľstvo a starostu. Pokiaľ jeden z nich nebude spolupracovať, nepôjdeme sa nikto. A teraz, to robíme, samo, stačí si pozrieť partíme, čo všetko my platíme. Ale komu? A komu? To je to, kde je ten milión a pol? To je zásadná otázka. To je aj dôvod, prečo nesú, prečo sa zdržiavať pri hlasovaní o rozpočte, o zmenách. Proto lebo stále tu presúvame nejaké financie, najprv sa nakúpi kosačka za 4,5 tisíca, až potom sa ide žiadať do presne zastupiteľstvo, aby zmenil rozpočet. Samozrejme, že potrebujeme kosačku. Ale nie tak, že niekto si kúpi svoj voľne, až potom ide spätne niečo žiadať. To tu opačný systém. A pritom sme to upozorňovali, na toto upozorňujeme neustále. Stále sa to tu deje, niekto si nájde kúpi, robí si čo chce a potom spätne sa žiadajú financie od zastupiteľstva a potom my keď chceme robiť nejakú čističku, nejaký projekt alebo niečo, cestu, peniaze nechcú, peniaze nechcú. Peniaze nechcú. Zrkadla, peniaze nechcú. Potom je tu tento... Až sa tam nešťastie. Ale potom sa dostaneme až do takého, že nám tu idú zavážať jamy. Nelen obyvatelia, ale aj poslanci sa dozvedia, že v podstate už dávno dopredu bolo rozhodnuté niekým, že to tu bude proste. A my v hodine 12. sa snažíme teraz niečo robiť. Takže nech si každý uvedomí, kto to pojme za obec a kde sa to všetko stráca. Nemôžeme ísť dopredu, keď neustále hasíme oheň, čo horí za nami. Nedá sa. Fakt. Môžem, páni. Keď sa páči. Rád som spomenul pár bodov, ktoré nemyslíte na ten výsledky. Niekým sú nás prejedne boli dneska prednesené. Pán Pinoček v roku 99 znamu petíciu, kde vlastne si to podpísal, aby tá skládka, ktorá tam mal prírobný, bola zastavená. To bol za Erik pána Hudíka a my si tri stavinovní kocický odpad. Tedy to prejedlo úspešne. Pán Pinoček mal prírobný občanské združenie stráde sa len záverie. My sme pána Pinočeka znašili, ja a pán Čermák, a sme tvoje základné občanské združenie. Takže teraz tieto veci sú pochovali, čo občanské združenie stráde sa len záverie. Tejme tie skládky, poznám to, mám to 10 minút po tomu, je to kusek, je to metotér, 8 tam teraz krátkrát som si to nafotil, je to dlho bezprízorné. Je tam divočina, aj pán Brokami prepadne mi povedal, že to, čo sa dialo, nie je kožo, nie je to v poriadu. Viem, ten drobný, keď si robí každý, čo chce. Niečo je tam narozené, sú tam nieké tunely, jamy, proste, pivnice, teritoria, vedia, čo sa tam chodia opávať. Viem, bol som tam párkrát, čo som tam zase. Plus, sú tam vodné zdroje, sú tam blízkosti minimálne dve jazera, veľmi hlboko uložené. A takisto je to také, že tieto jazera veľmi na to, že sú prietelné s dedinou. Ako nám by sa tam niečo navážilo v budúcnosti, nie to vaše, nie to také, že by to akože prišlo, tak určite by to bolo prepojené potom akože za obcov. To všetko, čo by tam akože bolo vozené. Pretože pri tom našom slovenskom neporiadku, oni niečo napíšu na papier. Tá firma, ktorá robila posudok tejto firme Ecobor, má nejaké dôžitosti, nespoňujem pani Hankoviča. Tá firma naozaj má nejaké dôžitosti, hej? Takže to bude posudok, niečo sa na papier, niečo sa vám nerobí, ale realita je vždy iná na Slovensku. My to viete, že už to poznáme, to sa stále opakuje do konečka. Čiže jednak je to v blízkosti obývanej oblasti, má tam nová ulica a veľa ľudí je závislí na výstupní a ja som na tom závislý. Pretože na tie železnici, to všetko, čo tam tie násilie, vedú na to, že sú tam kyseliny, chemikálie, oleje, rondáky, všetko toto, a to koncentrovali všetko na to miesto a posledne by to zamilo spodné vody.
Nie teraz, ale pomaličný pohľad sú pre všetko živé. Oni sa tu odvolávajú na to, že v prípade kontaminovaného kamenia a zeminy bude táto obvezená a zlikvidovaná v súlade so zákonom o nebezpečných odpadoch. Lenže to oni tam napísali, aby možno na životnom prostredí povedali, že wow. Ale ako ja si nemyslím, že keď to tam zoberú a zistia, že to je kontaminované, tak si dajú si robotu, aby si zaplatiť za nebezpečný odpad, keď to môžu. My vieme, že zatiaľ to všetko prekazalo, pretože v tejto ľudí sa všetko robí v zákulisí. Pán Roko spomnul, všetko sa uteče v zákulisí. Tí ľudia, ktorí o tom vedeli ako prvý domáci, ktorí vedia naposledy, kde majú tie kvalitné informácie a proste si tým vytreste. Čo by sme s tom mali? Nič. Niekto si na to zarobí milióny, nič životný priestor, rozbité cesty a vy nepredáte tie pozemky, ktoré tam nepredáte. To je skládka, sem nechce ísť. Teraz zlatú hodnotu, čo má, je čistá príroda, to si treba uvedomiť. Ešte jedna vec. V Chatorke Lásej, tam sa tady kamery, po poplase prepadnem. Tie kamery tam nie sú, zmizli, sú fúč. Čiže v takéto metre, malý metr, malé smetisko, sa to nie viete, ktoré budete ustrážiť. Tak ako vy chcete kontrolovať niekto, tam taký veľký priestor? Ja neviem, že by to, čo sa tam napísalo, že sa tam vozilo, mňa napadá radioaktívny odpad, vrtkovia, takéto veci, to už je veľmi hudné, ale v tejto republike to je naozaj tak, akože. Takže ja z toho mám odpad a v môjom mene nie. Čo sa tam vyšlíte, keď príde odpoveď z tej Trnavy? Práve, že my nevieme, čo bude obsahovať odvolacie konania. Pokiaľ budeme môcť byť trebárs aj účastníci konania, pri miestnom zisťovaní neviem naozaj, čo to bude obnášať, to je v Trnave. Čiže pokiaľ by bolo miestne zisťovanie a vedeli by nejakým spôsobom nám zaručiť, že vieme si to odkontrolovať, alebo iné kontrolné mechanizmy, ktoré momentálne nefungujú, preto tomu neveríme, že by to dopadlo dobre, ale pokiaľ by sa dalo, či už z občianskej iniciatívy pána Čermáka, alebo obec urobiť všetko preto, aby tie kontrolné mechanizmy boli, ale hovorím, toto vraje ešte z 90. rokov možno a ja neviem naozaj, čo v tom procese prebiehalo, ja netuším, fakt. To možno teraz sa dozvieme k tomu opovácom konaní. Sa páči, Dušo. Mati, nebolo by fajn, keby v prípade tom, že dostaneme akúkoľvek odpoveď z tej Trnavy, táto odpoveď bola verejná. A v prípade, že by niekto mal prísť z tej Trnavy, ktorý skontroloval, pozrieť na obrad, že by išiel niekto aj áno, oni budú kontaktovaní, lebo súčastníci konania podávali, my sme to podávali ako občiansku iniciatívu, takisto boli zaradení aj pán Čermák a obec Božský svätý Jura ako účastníci konania, čiže určite to ide aj cez nich, aj cez nás, ale ide tu o to, že čo ten proces obnáša. Ale určite zverejníme každé jedno rozhodnutie, lebo aj odvolanie ženy Marky dávali ste na úradnú tabuľu. Čiže to sa všetko bude zverejňovať, lebo to sa týka veci verejnej. Čiže ja som tiež za to, aby sa všetko zverejňovalo. Pani Matko, kde to bolo tam hovorím, lebo hovoríme, že sa tu tak, že sa tu chce odkázať skutočnosť, netreba, ak si to vás hovorím. Je to treba, je to treba, ak to bolo na panel. Myslím, že sa tu asi chce odkázať skutočnosť, lebo sa tu hovorí nie o sladke, ale o zasypania. A keď teda niekto chce niečo zasypať a robiť skládku, tak si myslím, že na skládku sú určité normy. Skládku treba vybudovať, to není za 5 euro. Čiže možno aj keby sa prepišlo v ďalšom kreditante, by obec žiadala, nech sa tu vybuduje riadna skládka. Neverím, že by na to mali peniaze, ale toto, že oni tvrdia, že sa budú zasypať jamy, podľa mňa zasypanie jamy, ktoré sa dopredu udozrem, nalej sa dojami zemina, to je zasypanie jamy. A nie to si tam bude nakážať rôzny odpad, nehovorí teraz, či ľudia nebude kontaminovaný, žiaden odpad. Čiže predsa, kde by sme došli, keď v tom smetisku Lozor, ak sa tam volá? Zohorí. Keby vykopali jamy, dávali na celý odpad Bratislavy, tak to sú riadené správne skladky, vybudované podľa presne stanovených noviek. Áno, my sa ale teraz bavíme o skládke, ale oni to majú definované, to je dolovací priestor. A dolovacie priestory sú špecifikované v tom, že
tieto priestory sa ináč zasypajú, ako keď, viete, my to môžeme nazývať sládkou, pre nás lajkov je to sládka, ale pre nich je to úplne ináč špecifikované a tak sa na to pozerá aj životné prostredie v Senici. Uvidíme, hovorím, čo na to povie Trnava. Ten dolovací priestor naozaj rešpektujem, že sa má zasýpať, že teda nemajú zostať v dedine jamy, ale ide o to, akým procesom. To je celé. Prečo bola tá poznámka, že keď sa majú zasýpať, majú sa zasýpať a nie narážať do nich hotel. Prečo sa to bola, oni to volajú rekultivácia. Preto hovorím, že to zlepne. Čím to chcú rekultivovať ten druhá? Pokiaľ uvidím, ja som ešte s tou spoločnosťou nekomunikovala, s tou spoločnosťou Ecobor, ktorá to žiadala, pokiaľ by bolo akokoľvek možné, aby to dopadlo možno v rokovaniach tak, že opäť by sme tam mohli voziť treba z odpad, že si my to vieme odsledovať ako občania, ten náš odpad stavebný, čiže z jednej strany by sme ušetrili financie a to sú tisíce ročne, dovolím si povedať 10 000 ročne, tak možno aj touto cestou by sa dalo ísť. Ja netuším, ja som s tou firmou ešte nerokovala, nemám naozaj šajnu, čo je vo veci. To zistím teraz. Pokiaľ by teoreticky úrady neschválili tento spôsob, že teda nevieme to odkontrolovať, priklonili by sa na našu stranu, možno nakoniec sa dohodneme takýmto spôsobom, že my si tam dáme rampu alebo takto. Naozaj to je o rokovanie, takže budem dúfať, že možno sa dohodneme. Pani Vúka Večerová, už teraz je tá lokalita kontaminovaná. Sami pohľadníci sťažovali, že tam sa nadivoko žuky vylievajú, možno 500 jezer, ktorá zomiera. Sú tam dve jazera za pod Tehelňou. A už informácie taká, rakúska strana sa začala túto vec zaujímať, ako sme v pohraničí a vedia, ako náš štát funguje. Tu sladké slova musia skončiť. Realita je veľmi kľúva, ktoré je to veľa razy povedané. Nedali nikomu, žiadne takýmto firma. Ty tam dali čistý morský piesok, možno, ale nie je to z okolesnice. Oni čakajú na to, aby sa projekt skúšil, ktorý nie je nikto stráži. Čo bolo tam na mesu? Za 2 milióny, ale z čoho máte z toho? Nič. Stavujú takto, do kolečka, poučte sa prosím z toho. Však to nebolo strážené roky rokuce, proste tam nebolo nič, to bolo bezprízorné, však to každý vie. Určite, ja to presne chápem, o čom rozprávaš, mi ide o to, že obec takisto môže postupovať iba podľa zákona a čo nám zákon umožňuje a dovoluje. Zákon nám umožňoval sa odvolať, my sme toto urobili, som rada, že príde k odvolaciemu konaniu na úrade opravných prostriedkov na krajskom asi v Trnave, čiže hovorím, počkajme, čo toto bude obnášať, ako náhle niečo príde, všetko budeme zverejňovať, nič nebudeme tajiť a dúfam, že budeme už so spolupracovať. No, poslanci sú platení, myslím, raz za rok dostávame 100 eur, tuším. Len ma zaujalo to, že je taká nevyváženosť, že sú tu ľudia, ktorí strašne majú veľa postrehov, veľa ľudí, že má postrehov, a teraz sú tu poslanci vlastne, ktorí iba mlčia. A že či nám aj oni chcú niečo povedať, či si niečo všimli, alebo že či by radi niečo riešili, alebo tak? Chcela by si sa porozprávali s nimi. Ste, prosím vás, prísahovali v tejto obci? Krátko, ale to ani nejde o to, že či povedať niečo na mnohých schodoch. Ja si myslím, že každý by sa mohli vyjadriť na každej schodri. Lebo sú tu ľudia, ktorí povedali toho viac, než samotní poslanci. Takže neviem, zastupiteľstvo je iné. Myslím, zasadnutie obecného zastupiteľstva. Ja si myslím, že poslanci má len rád. Jasne. Dalo to veľa práce a teraz my sa stiahujeme sem
nám hovoril, že vlastne, že by viacera povedkov išlo na mena nejaké súkromné osoby, lebo keby to naozaj takéto niečo tu hrozilo, tak my okamžite tento predávame. Tu sa dejú veľmi zvláštne veci, dejú sa tu roky. Ten majetkový holding, tam, čo riešili v Sekulo, tak sem prišli určité firmy, keď sme nastúpili ako noví poslanci v roku 2018. Nám tieto veci neboli známe, prišli sem s veľkolepými projektami, že by chceli robiť niečo vzadu pri Mijave. To sa dosť tesne dotýkalo toho, čo bolo v Sekulo. Tí páni sem chodili asi možno rok na rokovanie, že? Rokovali s nami, ponúkali nám modré z neba, len aby sme to schválili, mal to byť ekobiopark. Dovolím si povedať, že či to bol miliónový alebo niekoľko miliónový projekt, neviem otypovať ako laik, ale pýtala som sa, ako, kde vidia ten benefit, lebo nič som tam nevidela také, na čom by zarobili. Ako obrovské milióny, ako vstupný kapitál, a ako, na čom by zarobili, a ten pán mi povedal, že my to nerobíme pre peniaze. Dokonca nám dúkali za to čističku, že nám vybudovali. Áno, že za milión by nám vybudovali čističku, čiže to boli také veci, kde my sme museli naozaj zostať priezným rozumom a povedať si, či toto potrebujeme, pretože tam by došlo k výrubu 50 hektárov lesa, kde povedali oni, že by zostal, ale nemáte istotu, či by zostal. A my vlastne, keď sme si ohodnotili 50 hektárov lesa a sme im povedali, že teda predáme im to za toľko a to vlastne si my v tej cene vieme tú čističku sami postaviť, tak potom už z toho padlo. Čiže ide o tie úmysly, že... Každá firma, ktorá sem príde, niečo ponúka, to sú väčšinou takéto developerské firmy, vám povie najprv, čo tu v obci potrebujete. Majú zistené dopredu, čo tá obec potrebuje, kde to sú úry. Všetko vám poponúkajú. Tu ide potom o to, akým spôsobom sa tí poslanci k tomu majetku obce postavia. Našťastie teda sme zostali nohami na zemi a jednoducho sme zistili, že toto nie je cesta, aby my sme sa nechali tu takýmito ľudmi opátať. Predtým tu bol takisto jeden pán, zase chcel naše pozemky, že tam vybuduje infraštruktúru, ale nepovedal o stavbe domov, len povedal, že chce pozemky. A na moju otázku, ako či tam budú stať aj domy, alebo to také bude ľuďom predávať, povedal, že nie. Dobre, lebo v Sekulovko naši poslanci ani pár starosta neustali. Neviem, že či boli s ním až pri veľmi milí, že všetci súhlasili, bo vlastne celá dedina nesúhlasila, však možno nejakých dvoch rodín, a jediní, čo súhlasili, boli páni poslanci a starosta. Takže to je super smutné, lebo za tým skutočne logicky niečo musí byť, keďže všetci súhlasili a dedina nesúhlasila. Takže som ráda teda, že vlastne asi teda nič také. Ako pre nás je dôležitý dialog s občanmi, pretože nemyslím si, že niečo si tu urobiť na obecnom úrade má nejaký zmysel sami pre seba. Takisto som otvorená všetkým dialogom, debatám s občanmi, nemám si najmenší problém, len bohužiaľ situácia v minulosti bola iná a musíme aj tomuto čeliť. Budem sa snažiť to tu nejako ustať, uvidím, koľko to ja vydržím. Pokiaľ sa bude dariť niečo pre túto obec urobiť, rada urobím, ale pokiaľ to nebude vidieť zmysel, tak... No, ja by som vám ešte chcel povedať najprv teda na poslancov. Verte, že poslanci vedia pravý čas povedať to, čo naozaj treba. Asi ste tu prvýkrát, takže... No som tu prvýkrát, keď som povedala, len že či chcú aj oni niečo povedať, tak to je dobré. Ale akože verte, že vedia povedať. Vtedy pravý čas, čo treba. A druhá vec je to logistické centrum, pýtali ste sa na ten. Či je to logistické centrum, alebo tento ekobiopark, či ako oni nazvali, to bol ďalší projekt, potom to bol nejaký developerský projekt s obecnými pozemkami na domy, alebo takéto veci, samozrejme, že sú veci, že ktoré by sme vedeli podporiť s tým, keby to bol mal skutočný prínos pre obec.
ale z týchto vecí, ktoré tu boli, nebola pre obec prínosná ani jedna. A ďalšia vec je, čokoľvek z tohoto by sa tu začalo riešiť alebo robiť, muselo by byť predmetom schvaľovania územného plánu. Treba si pozrieť, pokiaľ plánujete sa tu usadiť, alebo proste zistiť, čo, kde a ako má byť. Treba si pozrieť územný plán na obecnej stránke, rozkliknúť si tam tie všetky mapy a veci a zistíte, že ani jedna lokalita nie je zahrnutá do logistického centra, do takýchto rôznych parkov a takýchto vecí. A ja vám hovorím, že pokiaľ je tu toto osadenstvo, toto zastupiteľstvo zapracuje, tak zásadne nesúhlasíme s logistickým parkom alebo s nejakým takýmto, ktoré tu bolo takisto ponúkané. Toto osadenstvo, ja vám môžem povedať, že určite nesprávali takú zmenu zemného plánu, kde by toto bolo možné. To práve, že on to ide, lebo oni ste kuria, ktorá nasľubovali, ale tam išlo o to preklasifikovanie územný plán. Takže za to sa robila tá petícia, za preklasifikovanie. Ďalšia vec je to, poslanci alebo starosta alebo niekto je tu zastupiteľstvo, je tu demokracia. Aj ľudia musia vedieť, kto hovorí. A musia teraz je to dva ľudí, inokedy je tu 5 ľudí alebo 2 ľudí. Takisto aj od ľudí sa vyžaduje, aby sa zaujímali, aby sa pýtali, aby to nebolo tak simplo, že nechali to na tých poslancov a pozrieť a dozvedia sa ľudia všetko až všetko. No. To je dôležité. Aktivita musí byť aj na strane občanov. Je ťažko, že rozhodnúť sa, či verí poslancovi, neverí, tam išlo o to, že oni celú dobu tam mali taký plán pre ľudí, že bez to pre vás, robíme to. Hej, takže ľudia popredávali, lebo oni pod týmto prísľubom to vykupovali. Takže nikto nerozmýšľal, že čo bude do budúcnosti, či tam nebude niečo veľmi strašné. Takže vlastne my sme si mysleli, že vieme, koho volíme, ale deň kde sme sa teda dozvedeli, že sme zmierili všetci. Takže no, môžem hovoriť, že neviem, čo bolo taký, ale strašne divné, že všetci občania nesúhlasili, ale všetci poslanci do starostov súhlasili. To je fakt divné. No, môžeme vám povedať, že ľudia sa pozemky nepredávajú odpovedi nejaké, čiže aj napriek tomu, že by ste veľmi chceli, tak proste pozemkov nie to, a aj tie, čo sú, tak sa predať nedajú, lebo zase stojí za tom len ten jeden istý človek, ako pani starostka. Ale môžem povedať, že zachytila som aj takéto veci, že nejaká spoločnosť v mene nejakej súkromnej osoby hľadá určité parcely v obciach. Deje sa to aj tu a viem, že sa to aj seniorom posiela. Tam žiadajú ako v mene súkromnej osoby predať tieto parcely, po prípade sú tam menšie, oni si to všetko veľmi dobre preštudujú, vychytajú a týchto starších ľudí lákajú na to, že chcú tam pestovať a sú to nejakí farmári, hospodári a nakoniec naozaj sú to developeri a potom nejakí biznismeni. Čiže to je celé o tom, že aj tí seniori treba niečo predajú a viem, že oni predávajú zase ponúkajú veľmi málo za to, pretože hodnota tej pôdy je určite vyššia. Sú to väčšinou takéto lúky, pasienky, polia, lesy, všetko, čo si oni vedia ešte zistiť, pretože povedzme si otvorenie firma Provut nám tu skúpila 68% katastra, jedna firma. A teraz sa čaká, že čo na tých parcelách bude. A teraz čakajú, či sa zahrnú do územného plánu. Ale my nevieme, čo firma Provut s tým plánom je. Ďalšia vec je, my ako poslanci rozhodujeme o obecných pozemkoch. Ale väčšina pozemkov je súkromná. A to je dôležité, aby, a tým chcem apelovať na všetkých ľudí, aby si dobre preverili, komu predávajú pozemky. Lebo na tie dosahy nemáme. Jedine cez územný plán, kde sa schváli nejaká zmena územného plánu na nejaké projekty alebo nie. To už je jediná vec, kde dokážeme zasiahnuť. Ale komu tie súkromní ľudia predajú svoj súkromný majetok, na to my dosah nemáme. To si každý musí uvedomiť a v ideálnom prípade je, keby si tie majetky nechali našich ľudia. Jak sa zbavíme raz našich majetkov a našich pozemkov v živote, ich už nezískame na svoj. V živote.
môžeme povedať, že toto je zatiaľ zastupiteľstvo asi najpočetnejšie za posledné 2 roky, ak teda sa nemením, tak? No tu ide len o to, že napríklad to je to isté s tými pozemkami v tých rokoch dávnych, keď tá firma Probu tie pozemky kupovala, tak povedala seniorom, že všetko zostane tak, ako je, oni si to len kúpia, oni to chcú teda na poľnohospodárske využitie a posúbovali. A teraz, keď vidíte smerom na plochy, samé plochy všade vyháňajú vlastných lesov, lebo sú to súkromné pozemky. Čiže dopadli sme tak, že starí ľudia to predali v dobrom úmysle, že sa na tom bude hospodáriť a že to zostane tak, ako predtým, môžeme tam chodiť na hryby. A nakoniec sme zistili, že sú všade plochy, čiže nemôžeme, máme zakázané, takže takto sme dopadli. A to sa teraz ešte deje, len čakajú na tých seniorov, ktorí teda podľahnú tým peniazom, ktoré im ponúkajú za tie pozemky. Nech sa páči. Poupravoval. Je to v zmysle Banského zákona, to bývací priestor. Oni, aby si im mohli niečo urobiť, najprv to musia zasypať v zmysle zákona. Až potom to môžu vyňať z Banského priestoru, do bývacieho priestoru. Čiže toto je kameňom úrazom ten závoz. Každý to tu nazve ľudovo skládka, tak ale nemôže tam nič byť. Zmienoval som sa už aj v kontrole o odpadoch. Je to nelegálne tam vyvážanie toho odpadu a oni nemajú ani povolenie na to, aby mohli ten odpad tam skladovať. Sú to určité podmienky a nemajú ich splnené, čiže ani to do nej pripadá do úvahy. Existuje nejaké všeobecné nariadenie obce o odpadoch, do jakej vzdialenosti, za jakú vzdialenosť na obci sa môže vyvážať? Lebo to je... Ale to odpadného zdroja. Zo zákona sa nemôže nikde vyvážať, pretože nemôžeme si my tu vytvárať sami od seba čierne skládky, čiže to neexistuje. A pokiaľ by tu mala byť nejaká oficiálna skládka, musí prejsť ministerstvo životného prostredia. Toto ošetruje zákon. Presne. My nemôžeme prejudikovať zákon, to je prvý fakt. A tie kto chce zriadiť skládku, tak sú na to stanovné parametre, čo som to zdôvodňoval v tej kontrole, podľa čoho sa musí to posudzovať. Čiže tam nemusíme sa baviť o metroch. Tam sú stanovené zákonom normy a postupy. A keď sa ujali z hlavy, mám to všetko, ako to by ste chcela moc, to je každý deň hasíme voľačo, tak ako. Keď si prečítate, je to zverejnená tá správa, sú tam určité postupy aj zákony, som to tam písal, ale... To je toto tá skládka, alebo to záväzenie, je hneď za posledným domom, a to je hneď vlastne bráno za tým. A tí ľudia sa už teraz sťažujú, že už proste keď kamion tam jazdia, že mi ľučia okna, že tam budú kamiony jazdiť, ten zámer je zverejnenie na BB, environmentálnom, je to asi 100 strán, a je tam napísané pekne, že firma Ecobor si vyrátala, že ovzdušie Bosnisko to miluje a voda je tu fajn, takže keď to bude denne od 8. do 6. chodí kamión, každý 20 minút, je to ešte stále norma. Tak to tam napísané. Takže ja som tých strán preústala, takže takéto veci oni tam píšu. Oni to majú asi od Banského úradu od životného prostredia z Osenici schválené, takže my sme na to posledné kolečko, ktoré sa tu vlastne jedná. Aby išlo hovorím o to, že aký proces tomu predkáva. Ešte ako ste vedeli, že ide o realizáciu vlastne medzištátnu Čechy Slovensko, rekonštrukciu trate, vlastne Žeclav a Štedemínsku, tie hlavy, ktoré sa budú voziť tu.
a to sa bude voziť, či vstup, hlavná cesta, poklop, alebo sekule, proste všetko to bude u nás. Takže si viete predstaviť, budú to 7 rokov voziť, každý deň, 24 kamionov, 20 minút si vyrábať. Predstavte si tak, že okrem toho odvolania, čo to komisia poslancov, ktoré je komisia životného prostredia poslancov, čo okrem toho odvolania sa ešte robí. To je tá posledná otázka. To musíte poslancov. Vy ste dostali moc od ľudí, takže musíte... Ak dovolíte, trošku do toho skočím. Neviem, či toto nie je záujem nejakých vyšších oblastí takéto niečo, tam toto zavážanie. Neviem, že aké bude rozhodnutie Senátu. Pokiaľ viem, tak pokiaľ majú nejaký záujem, tak prvým si nepomôžeme. Ale je tu ešte taký návrh, čo urobiť zhromaženie občanov. Toto je teraz pomerne moderné, alebo teda, či to je účinné, neviem, ako chodia po tých prechodoch. Tak či by sme nezorganizovali niečo takého, teda v prípade nepriaznivého rozhodnutia. Že by tí ľudia, tí, ktorí o tom rozhodli, že by prišli na zhromaždenie občanov. Ja si pamätám na 89. rok, tu nám bolo vedľa 250 ľudí. A samozrejme, bolo mi to také zvláštne časy. Tak predpokladám, že keby títo ľudia sem prišli, a prišli občania, samozrejme vo väčšom množstve, to je jasné, ale myslím, že s týmto nemôže nikto súhlasiť s takýmto niečím. To, čo sme tu napočuli od tých dám, to majú všetko pravdu, toto. To bude veľmi náročná vec aj vôbec na život tej dedine. No a toto pravdepodobne týchto ľudí nezaujíma. Oni treba spotrebujú si tej železnice volá tam to dať, ten odpad. A toto im ako si pripadá také najhodnejšie pre mňa, možno aj najlacnejšie, to neviem. Ale keby sa tá sila ľudí, keď to takto poviem, tam prejavila, tak neviem. Bola by to pravdepodobne posledná šanca na takéto niečo. Tak treba na tým zvážiť, musíme počkať na rozhodnutie Trnavy. To nám je jasné, toto. A potom uvidíme, či sa budú dať urobiť ďalšie kroky ešte takémuto niečom, pretože životné prostredie je dosilné. Záleží samozrejme, v akom spojení sú s tými žiadateľmi. V tomto štáte momentálne je to dosť komplikované. Vtedy si to bolo úplne jasné. Prišiel príkaz, urobilo sa to takto a hotovo. Nikto sa s nikým nebaví. Ale teraz máme tú slávnu demokraciu, tak neviem. Ale keďže máme tú demokraciu, tak hlas národa by mohol možno pomôcť. To je len taký návrh, keby teda fakt to dopadlo zle. Možno by to teda naozaj určite by to stalo za zváženie, lebo ja si pamätám, ja som 14 rokov a pred 15 rokom odišiel ten pán Lopatník, keď sa rozmýšľal o tom, že sa tam urobí chemická skladka odpadu, tak to išlo do televízie. A viem to preto, že moja suseda pridržala tej pani Paulíniová, bola redaktorka, alebo možno ešte je redaktorka v Markíze, čiže my sme ju oslovili, aby sa prišla urobiť reportáž a vtedy to zabralo. Áno, takže určite aj média to bolo pre banky. Tam sú urobiť všetko, urobiť určite všetko preto. Gracias.
percentál, nepamätám, a poviem, čo by tam mal, ale obec tam mala 5%, potom tam bol ten pán Machači, tak potom to boli tí spoločníci, a to... Nejaký poslanci tam boli kraja, toto je zaujímavé kraja, poslanci, ktorí tiež mali na 5%. Môžem na chvíľočku. Počkajme si na vyjadrenie strany. Vy viete, čo bude myslím. My nevieme ešte, čo bude. Vieme, čo budeme robiť. Vieme, čo budeme robiť. Vy viete, že my to nechceme. My vieme, že vy to nechcete. Určite sa proti tomu postavíme v prípade, že príde pozitívne schválenie toho, že áno, to bude. Určite. Ale momentálne sa bavíme o fiktívne veci. Čo pak? Pokiaľ bude stanovené toto odvolacie konanie, termín, či tam budeme môcť byť osobne, neviem naozaj, akým spôsobom toto bude prebiehať. Pokiaľ to bude, prejdeme tým a budem vedieť, čo sa tam riešilo, ja to dám veľmi rada vyhlásiť, a aby občania boli okamžite informovaní, nakoľko každých 45 dní je tuším zastupiteľstvo. Pokiaľ by to bolo časovo ešte ďalej to zastupiteľstvo, ja to dám dopredu vyhlásiť. Ale teraz nemám informácie ani o čase toho volacie konania. Hovorím, že pán Čermák z občianskej iniciatívy bude určite informovaný, čiže predpokladám, že všetkých ľudí, ktorí sú aj tu podpísaní, tak sa bude informovať o tom, že nech sa páči. Nie, tu sa jedná len o súhlas obce, pretože to je v našom katastri. Každá obec si rieši svoj katastér. Čiže toto sa netýka iných obcí, každá tá asi obec si predpokladám, že má takéto svoje starosti. Pane Kukovičko, sme 5 kilometrov od hraníc. Pán Černák mi dal informáciu z Rakúša, sa sa všetko zaujímalo, čo sa bude. Úplne vážne. Ako vážne sa od Rakúša sa zaujímalo. Nech si atomovky, že sú takéto 5 kilometrov od hranice, že rakúska strana sa začala o to zaujímať, vie, ako funguje tento štát, my to takisto vieme, my nemáme dôveru v tento štát, ako funguje, lebo čoraz horšie a je tu sila moc ľudí, aby sa zobudili, postavili a chránili túto krásnu štúmaku. Čiže petície čokoľvek a veríme, že vy budete s nami na našej strane. Urobíte maximum. My už sme teraz na našej strane. Ako pokiaľ myslíte nejakú petičnú akciu, tak určite by sme oslovovali, aby čo najviac ľudí s nami do toho išlo. Vlastne, keď dostanete to vyrozumenie v tej krvavi a možno nebude dobré, hej, takže či by sa neoplatilo aj osloviť tých starostov, lebo sa to týka vlastne aj okolitých dedín, takéto znečistenie. A keď je vás viac, tak je to lepšie. Určite, ja som myslela, že myslíte kompetenčne, pretože to som myslela, že každá obec si rieši svoj katastér. Ale pokiaľ, čo sa týka takýchto hromadných vecí, petícií, tak určite. Tam je tiež nevidný problém. A ešte som chcela spätne, ale pretože to hovorí, že tam je nepotrebne, tak čo sa týka tých pozemkov na späť, hej, že keď by vám hovorili títo staviteľia, že keď si oni vybavia túto výjazd na diálnici, že by vás absolútne nebudú obťažovať kamiony, tak len aby ste vedeli, že bol im to zamietnuté a u nás klamali, že si to vybavujú. A pritom my sme zistili, že im to bolo zamietnuté. Takže len to chceli preklasifikovať a samozrejme kamiony vychodili cez naše dediny a chceli nám zalepiť oči, že oni už to vybavujú, že to bude schválené. A potom sme zistili, že samotnému Volkswagenu trvalo vyše 10 rokov, keď si vybavili takýto výjazd a to je proste obrovská plocha. Takže len aby ste vedeli, že aké sú záľudy, presne tak, aké sú záľudy, aj strašne zavádzajú. A hovorili takto pred ľudmi, ak vy ste, tak hovorili, že už sme už si vybavujeme, že to absolútne nebude chodiť ani cez seku, ani tam rovno na výjazd. A potom tam bola jedna pani z iného logistického parku a všetkým povedala, myslím, že to dosť do hlasne hovorím, všetkým povedala, informovala všetkých, že toto stojí ako kúpu peňazí, aby mali výjazd na každý kamión a na každé auto vlastne na diaľnicu a že všetko je lacnejšie, aby ich nájsť normálne štátne cesty, keď to kúpe a tak potom sa trošku ľudia spáme.
museli tie petície, ale jednoducho len aby to vedeli, ľudia vedeli, teda dve veci ešte poviem. Voda. Toto leto som nemal vodu v studni. Boli také hlučary, že voda mi zmizla. Úplne vám. Polival som na záver, nebola voda. Čiže problém vody. Lesy zomierajú, to vieme. Čiže vy chcete hazardovať ľudia s týmto, čo tu máte? Tu ide po našom životy, hej? Treba chrániť zdroje vody, ktoré sú tu maximálne. Nie pustiť nejaké rizika. Podnikateľ, ktorému nestačia milióny, chce sa nábaliť, aby vás mal stačiť všetky. Však o tom je tento štát. Čiže prečo som povedal protesty teraz? Však to je horšie a horšie. Takže vodu treba chrániť. Nebolo to, ja som nemal vodu. Všetko treba chrániť. Nebudem platiť nejakú mestskú vodu za drahé peniaze, keď mám vlastnú služku, nebola voda. To bol problém. A samozrejme, tam sa... A pekne sa to súhlasím. No, ďakujem. Ďakujem za podnik. Toto je ešte, to je, myslím, ešte z rokov minulých, že to zvolá, kedy ten, či už je ten dovolací priestor, oni už to mali voľa, kedy myslím, roky dozadu dohodnuté, oni to tam aj písali, že to vybavovali roky, rokuce dozadu, čiže oni dostali povolenie na zavezenie tejto jamy, na rekultiváciu tejto jamy. A toto už bola aj taká formalita, že teda cez úrady, aby to išlo, ale tak nečakali sme, že to pôjde tak hladko cez nich. Čiže keď sa spoliehame na orgány, životné prostredie hlavne, zákon o vode, zákon o ovzduši a jedno s druhým, tak sme mysleli teda, že sa dá spoliehať na to, ale evidentne treba byť strené. To bolo v tom oktobri? To bolo v oktobri? Ja mám ešte mail potom z oktobra, kde pani starostka toto predložila poslancom, teda mailom. Mailová komunikácia bola. Ešte v 10.2020. Kde som, ja sa jednoznačne neviem, či niektorý z poslancov reagoval, keby som povedala, neviem, či jak to prebiehalo. Ja som sa tam jednoznačne vtedy vyjadrila, že toto je absolútne nepripustné, aby v tejto dnešnej dobe, keď človek nemá absolútne prehľad a nemáme tu v obci kontrolné mechanizmy na dovážanie tohoto odpadu kameniva a toho bioodpadu, a ja neviem, ako to vtedy skončilo. Ja som sa vtedy k tomu vyjadrila tu 10.2020, ale ako to dopadlo, tak keď hovorím tu pani Fakšovcová, že obec nič neposlala, tak nie je prečo toto. My sme teda v pošte nenašli žiadnu odpoveď pre životné prostredie. Ale ja mám ako dôkaz 10.2020 určite, ja som na to reagovala, pani starostka povedala, že toto prišlo na obec, aby sme sa k tomu vyjadrili, tak jednoznačne som tam napísala, že v našej obci tieto mechanizmy nefungujú a som jednoznačne proti, nakoľko je tam blízko tá výstavba a je to nekontrolovateľné a hlavne kvôli tým dvom pivniciam. A potom som sa pýtala majiteľov pivnic, či s nimi vôbec firma Ekovor jednala a tu som sa dozvedela, že vôbec oni o tom nemali ani šajnu. Tak neviem, akým spôsobom chceli zavažať jamu, keď prístup je z tej jamy do tých pivnic a tu už som videla, že asi to nevinieme všetko koše. Pretože oni s nimi vôbec nejednali vlastne. My sme sa, ako sme už spomínali niekoľkokrát, tie žiadosti dostali až po niekoľkých mesiacoch. Tá starostka tú žiadosť začala u seba. Takže ona v podstate zatajila. Niekoľko mesiacov ju zatajovala. Niekoľko mesiacov ju zatajovala, a my sme sa dostali tu až po to. Netuším, dúfame, že sa čo skoro uzdraví a príde zase do práce. Teraz medzi ľuďmi, že toto sa deje, takto to je, a potom postavím sa proti tomu, lebo ja som podpisovala to za to
po pozemí. No, v sekuliach, čo tam až tam, čo tak viete, čo to je, to bolo tak, že vlastne všetci poslanci starosta boli za. Takže nič iné nezostalo. Ale pani sa pýtala, že v akom procese to bolo, keď ste tú petíciu začali robiť. Či už ste mali rozhodnutie, alebo len poslanci už hlasovali za? No vlastne ten developer nám predstavil celý ten plán, zrazu odlišný ako všetky tie plány predtým, ale tento už išiel zrealizovať, lebo to boli rýchle peniaze. A keď nám to celé predstavil a zistili sme, že oveľa vece máme, lebo my sme tam aj architekta, že je to nepripustné, nemáme kontrolné mechanizmy alebo čo, a ďalej som sa ja zase štatutár a starosta je o tom, aby sa staral, čiže ja som myslela, že niečo sa vo veci deje, ale potom, čo to bolo, apríl, maj, keď sme sa dozvedeli, že vlastne v tom sa nekonal. Apríli a ona to držala do kontrolu. Napriek tomu, že sme sa to tu verejne spýtali niekoľkokrát a to mám len do očí a teda nie len na moje občanu, takže my sami ako to proste takto pokračujeme. Takže asi nám nič neostávalo počkať na
Tak hovorím, každá iniciatíva sa cení, pokiaľ bude niekto iniciatívny v nejakej petícii, nech sa páči. Počkáme na to odvolacie konanie, uvidíme, čo sa bude diať. Jasne. Ja vám dám vedieť, že to budeme vnímať informácie. Ale je pravda, že veľa kedy, keď sa vyhlasovalo zastupiteľstvo, myslím, že aj boli programy sa hlasili, že? Veľa kedy. Ale bolo by na nej. Zverejme, ale myslím, že sa aj vyhlasoval pre občanov. Dobre, pokiaľ nemáte už nič do diskusie, týmto ukončujem dnešné obecné zastupiteľstvo a veľmi pekne ďakujem. Thank you.